Ahoj Katka, vítaj u mňa v podcaste. Ahoj Nika, ďakujem. Teším sa, že si prišla, pretože dnes sa budeme baviť o téme, o ktorej ja reálne že nič neviem, napriek tomu, že uh, to každý deň používam a to je kozmetika. Uh, povedz mi na úvod, kto si, kto je Katka? Tak ja okrem toho, že pôsobím na sociálnych sieťach ako bloger, influencer, tak okrem toho som aj chemický inžinier, ktorý aktuálne pracuje na pozícii manažer pre výrobu a vývoj kozmetických výrobkov. Ty si vyštudovala chemiu. Chemicko-technologickú fakultu. Áno, chemicko-technologickú fakultu, čo je jedna z najťažších škôl. Ale ja som sa na tvojom Instagrame niekde dočítala, že ty si... Uh, takmer nedokončila gimpel, alebo tak nejako to bolo. Alebo nie, že nedokončila, ale že tvoja mama niečo také, myslím, spomínala, že, že niečo sa takéto udialo, že si mala ťažší štart do života. A áno, moja mama veľmi rada ma podporuje svojimi komentármi pod moje príspevky. A teda je pravda, že ja som sa vlastne narodila dva týždne po termíne pôrodu, ale reálne to mohlo byť kľudne aj viacej, lebo vtedy v tom čase ešte neboli také akože vedomosti, vymoženosti toho, aby sa presnejšie vypočítal ten termín pôrodu. A vlastne ja som sa narodila bez tepu, bez dýchu, bez všetkého. Celú noc ma vlastne zachraňovali a prognozy boli také, že buď budem nejakým spôsobom mentálne zaostala, alebo to nedám, alebo budem iba horšie kresliť, ako povedala jedna medička, ktorá sa tam aktuálne učila, tak neviem kresliť, hej, veľmi pekne. Ale teda našťastie sa tieto prognozy nevyplnili, preto aj vlastne moja mama, keď ona o tomto rozpráva, tak hovorí, že je vôbec rada, že som dokončila nejakú školu, lebo tie prognozy na začiatku boli zlé. Takže, takže asi aj ja som rada, že som dokončila to, čo som chcela dokončiť. A v tom istom poste, kde som toto čítala, bolo tiež napísané, že nevieš príjmať komplimenty. Bolo to v roku 2021. Toto sa už zmenilo odvtedy? Uh, nie. Nezmenilo mm -mm. vôbec? Mm -mm. Čiže nie. Stále, stále, keď ti niekto povie, že vyzeráš dobre, tak... Ako reaguješ, povieš, že nie? Vieš čo, tam ani nejde o to, že keď mi niekto povie, že vyzerám dobre, hej, tak poviem samozrejme, že ďakujem a tak ďalej, ale podstatné je to, čo ja si reálne myslím, hej, že respektíve ako ja to príjmam a ja to skôr nepríjmam, lebo ja som naozaj veľmi kritická voči sama sebe. Toto je jeden z mojich najväčších problémov. To znamená, mne sa niečo podarí, ja mám nejaký úspech a pre mňa to stále nie je dosť. To znamená, keď ma za ten úspech niekto pochválí, alebo povie, že bože, super, že si to zvládla a tak ďalej, tak ja si poviem, že hm, hm, jasné, no ale mohla som to dať asi aj lepšie, hej, a tak proste ako, že nedocením samu seba vyslovene. Aha, áno, rozumiem, to, to poznám, presne toto, že ten dáš si ten cieľ a splníš, ho a potom si dáš zase vyšší cieľ a vyšší cieľ. A vždy si povie, že no, tak keď si toto splním, tak už budem šťastná, prídeš tam a povieš, si, no dobré, ale ešte sa dá ďalej. Áno, presne, ešte sa dá viac. presne, presne tak. Mm, áno, to poznám. No, ako uh, som už hovorila, ty máš vlastne vyštudovanú tú chemicko-technologickú školu. A ja som poznala viacej ľudí, napríklad, uh, myslím si, že to bolo na mojej strednej, uh, dievčatá, ktoré mali radi akože kozmetiku a šminky a maľovanie a podobne, uh, išli teda študovať chémiu, lebo tam máš teda, uh, študuješ tam kozmetiku, ale podľa mňa mali úplne, in, úplne iné očakávania od tej školy, než im to skutočne dalo, lebo asi sa tam nenaučíš ako nakresliť dokonalú linku. Tak tam sa neučíš takéto veci. On sa ten odbor konkrétne volá, že potraviny, výživa a kozmetika. Mm -hmm. Že to je ako keby všeho všudy dokopy všetko. Ano. Ale tí ľudia majú naozaj veľmi skreslené predstavy o tom, akým spôsobom to tam funguje. Pretože uh, my, čo sme, ja som mala iný odbor trošku, ja som mala chemiu, medicínsku chémiu a chemické materiály. A tie prvé tri roky sa až na tých pár predmetov, proste vyslovene špecifických na ten daný odbor, učili všetko to, čo mi to znamená. Dva semestre matematiky, dva semestre fyziky. Myslím si, že vtedy tam ešte bolo aj chemické inžinierstvo, čo sú také predmety, že proste pokiaľ nemáš brutálne logické myslenie, tak ne nemáš šancu akože vôbec. Čiže tam, tam bolo extrémne sito extrémne si to už od začiatku vlastne. Čiže nie je to iba o tom, že si robíš kremiky alebo že si výživový poradca alebo niečo také, ale je to aj o tej matike, chemii a fyzike, čo si naozaj málo kto spojí práve s týmto odborom. Partnerom tohto podcastu je slovenská značka bicyklov Kelis, ktorá ponúka širokú paletu rekreačných, športových, detských, ale aj pretikárských bicyklov, určených na jazdy po cestách i necestách, po asfalte aj teréne. Zabezpečuje pritom všetko, čo správny biker potrebuje. Od bicyklov cez oblečenie, doplnky, prilby až po let svetla. Kliknite si na kellysbike.com a vyberte si ten svoj. Uh -huh. A okrem toho, keď si tam mala tieto vlastne tie všeobecné predmety, tu matiku, fyziku, čo sú krásne predmety, to je super, že, že, aj, že boli aj na vašej škole. Uh, aké ďalej veci ste sa tam učili, že keď niekto si to tak akože predstaví, že, že chemicko-technologická škola, že napríklad ja som ťažko vedela vysvetliť ľuďom, že čo znamená jadrovo-fyzikálne inžinierstvo, lebo no, tí ľudia poznajú tú fyziku z tej strednej, čo sa naučíš nejaké naklonené roviny a takéto blbosti, blbosti, akože nič zaujímavé, že tá fyzika je strašne nudná. A na chemii sa tiež vlastne učíš, že len taký ten základ. A potom prídeš na tú vysokú a tam máš, že do úplnej hĺbky všetky tie druhy fyzik, o ktorých si ľudia nedokážu ani predstaviť, že existujú a ja som im to veľmi ťažko vedela vysvetliť, že, že čo vlastne sa tam učia. Asi to bude s chemiou tak nejako podobne. Úplne rovnako. Vlastne tam chemia to je veľmi široký odbor, veľmi široký pojem rovnako ako fyzika. Čiže my sme rovnako mali, že jadrová chemia, kvantová chemia, analytická chemia, fyzikálna chemia, čo je fyzika s chemiou dokopy to je úplne masaker. Potom sme mali uh, vlastne organickú chemiu, anorganickú chemiu, Samú chemiu, naozaj biochemiu, chemické materiály, petrochemiu, proste všetko, čo si len dokážeš mm -hmm. predstaviť pod pojmom chemia, čo si samozrejme niekto, kto študoval chemiu iba na strednej škole, možno nevie predstaviť. Ale napríklad ja som na štátnicovej otázke z petrochemie dostala, že od ropy k PET, PET je vlastne PET flaška, prišiel pán profesor, začal mi nalievať vodu na štátniciach, keď som tam vošla a hovorí mi, že... Čo je toto? A ja mu hovorím, že no však to je flaška. A z čoho je vyrobená? Hovorím však z PET. Hovorím ako polietylen, tereftalat a onže. No, tak to je vaša štatnicová otázka, že od ropy k PET. A to znamená, že od ropy, ktorá sa vyťaží niekde proste pod zemou na mori, až vlastne po tú petku, ktorú ty si doma reálne otvoríš. A to teraz akože všetko, to znamená všetky podmienky, tlaky, teploty, a všetky vlastne um, procesy, ktorými tá ropa prechádza, ako sa dostane, všetky reakcie, proste všetko, toto bola jedna štátnicová otázka. A to je extrémne kvantum informácia, tá petrochémia mala minimálne 350 takýchto proste procesov. Uh -huh. Takže je to proste všeobecne chemia všetkého. A ako si sa od tohto? dostala až ku tomu, čo robíš teraz, k tej kozmetike, k tomu, že ty teraz vlastne pracuješ vo firme a vyrábaš krémiky nové. No, čo sa týka tohto, tak vlastne ja mám trošku iný odbor na tej chemicko-technologickej fakulte, než vlastne pracujem teraz v tomto odbore. Ale keďže ja mám tú kozmetiku aj všeobecne tú chemiu v kozmetike a celkovo a ten proces kozmetiky, a ako ho by už najmenej 10 rokov, tak vlastne... Počas svojho voľného času a počas vlastne všetkých týchto um, večerov dlhých um, som sa dovzdelávala alebo som študovala vlastne všetky informácie, ktoré som k tomu potrebovala a vlastne teraz som si robila aj v zahraničí jeden diplom um, vlastne v kozmetickej chemii v Londýne čo je vlastne ročné ďalkové štúdium, zakončené skúškami, ktoré som teda zakončal v septembri, ale nepýtaj sa ma ešte na výsledok, lebo výsledok bude v decembri, áno. <laughs> Tak vlastne chcem mať aj trošku od toho, ako keby dá sa povedať aj papier a dá sa povedať aj, že proste, vieš, sociálne siete sú častokrát kruté, by sa dalo povedať a niekedy proste tí ľudia mi vyslovene vyčítajú, že nemám vzdelanie v tom danom odbore, ale že mám proste z iný odbor, ale ja si myslím, že tá chemia, my sme naozaj prešli všetkými tými procesmi tej chemie a toho všetkého, že to je základ. Ano, potom a potom môžete na, na to viesť ľahko, ľahko nadvezovať tými dostupnými informáciami. A tento kurz, diplom, ktorý si, si robila, tam si sa čo naučila? O čo tam šlo? A to si robila len kvôli tomu, aby m, si mala na... M, akože pokoj od tých ľudí na Instagrame, nie, že dobre mám aj to. Nie, nie, no, samozrejme, že nie. Nie, takýmto spôsobom ja určite neštudujem. A v každom prípade ja, som si, ja si rada rozširujem obzory. A tak, ako som si rozširila obzory je ešte počas vlastne rodičovskej, že som si urobila kurz kozmetičky, čiže ja som aj akože vyškolená kozmetička, čiže si môžem otvoriť aj kozmetický salón, keby som veľmi chcela. A tak isto som si chcela rozšíriť obzory v tejto oblasti. A to je vlastne absolútne všetko hľadom kozmetiky. Všetko výroby kozmetiky hlavne. Ale zase, prvý modul bola len chemia. Len chemia proste analytická Chemia o tých zložkách. Tam bolo toľko fyziky, že keď som to videla, lebo ja nie som veľký fanošik fyziky, všeobecne. Mne to nikdy nešlo, hej, totiž to tá fyzika tak ja keď som videla, koľko je tam fyziky, tak sa mi síce plakať po tých desiatich rokoch alebo koľkých, čo som vyšla zo školy, ale, ale teda zvládla som to snať. Čiže to bolo asi presne to, čo si predstavovali tie moje kamarátky, že budú študovať na tej škole, že reálne ako sa tá kozmetika vyrába a podobne. A čo ten Instagram, k tomu si ako dospela? Čo sa týka Instagramu, tak tomu ma dokopal môj manžel. Respektíve, ja som najprv začínala na Facebooku a na YouTube ako proste bloger. Hej. Písala mm -hmm. som si články na vlastnú stránku a tak ďalej. A môj manžel ma k tomu dokopal a dokopali ma k tomu okolnosti, pretože mne v 20. zistili kontaktnú dermatitidu na určité zložky, ktoré sa ešte vtedy nachádzali v kozmetike. Nájdeme ich aj teraz, ale vo veľa menšej miere a tým pádom som sa musela začať vyhýbať tým zložkám, takže som sa do toho začala zaujímať. Dokonca som vyhrala s, s týmto svojim projektom aj študentskú vedeckú odbornú činnosť, vlastne v, v svojom bakalárskom ročníku. A to bol taký impuls a môj manžel mi vlastne povedal, že bože, keď už si nakopieš toľko kozmetiky, tak s tým začni aspoň niečo robiť, alebo proste dávaj o tom nejaké informácie, recenzuj to a tak ďalej. Takže to bol taký impuls. A on to myslel tak, že akože, aby to bola tvoja práca, že chod z toho zarábať, alebo skôr, že... Um že aby si to, že kúpieš tú kozmetiku aj nejako ďalej posunula, že pre tých ľudí. Že ty si sama čakala, že budeš z toho niekedy zarábať? Nie, ja som to sama ani tak, ako, že, že nie, že čakala, ja som to nečakala, ale on bol taký, že keď už proste do toho vražeš toľké peniaze, tak proste aspoň to recenzuj, dávaj ostatným ľuďom informácie, keď aj skúšaš toľko kozmetiky a tak ďalej. A, takže zo začiatku bol to môj blog a toto všetko vlastne o vyslovenie tých recenziách možno a tak ďalej, ale až potom sa vyformoval vlastne na tú odbornú časť toho Instagramu, ako je. Paradoxne ja som sa Instagramu dosť bránila vtedy, keď prišiel a som si povedala, že proste nie, že už ďalšiu sociálnu sieť do svojho života nepotrebujem. A teraz to mám veľmi podobne s TikTokom, takže som zvedavá, že kedy na ňom kedy pristanem, áno. A v každom prípade, keďže som zostala doma na materskej, vlastne, o, ešte dva mesiace vlastne ty ideš na matersku pred pôrodom a to tie dva mesiace vyslovenia, ako keby, keď nemáš žiadne ďalšie dieťa, tak si doma nohy vykladáš. Tak som si povedala, že proste ten Instagram vtedy bol na to ideálny, lebo nebol čas točiť YouTube videá niekde proste v tichu, ešte keď sa ti narodí dieťa, hej, a proste venovať sa tomu úplne naplno. Takže som si založila ten Instagram, aby jednoducho Ducho. Ja som pokryla to obdobie, kým bude malá, malá a tým pádom tam vieš, v to bolo zatiaľ iba o fotkách, vtedy ešte rílka neboli. Mm -hmm. takže, takže to bolo vyslovene fotka, popís alebo proste nejak, niečo rýchle. Lebo Aj. je to rýchlejšie ako YouTube video samozrejme. Tým, že uh, ty rozoberáš tak dosť dohlbky a odborne rôzne témy, berú ťa ľudia ako takú poradňu, píšu ti, že aké majú problémy, posielajú ti fotky, lebo to už som sa s viacerými ľuďmi, ktorí takto majú ten Instagram, že o rôznych takýchto, dajme tomu, odbornejších veciach, tak tí ľudia ich berú za poradňu a uh, posielajú im proste svoje problémy a čakajú nejaké riešenie od toho človeka. Áno, čakajú. A deje sa to, deje sa to aj mne. V každom prípade ja, keby som chcela robiť uh, takúto poradňu, tak si urobím online konzultácie alebo niečo podobné, ale to nerobím, alebo respektíve uh, sa do toho príliš nehrnem, pretože je to strašný konzument času. A ja som za to, že by proste tí ľudia mali mať tie informácie dostupné všetci rovnaké. To znamená, že vlastne aj v rámci toho Instagramu o, tí ľudia u mňa majú doslova encyklopédie toho, ako sa starať o pleť, o aktívnych zložkách a tak ďalej a tak ďalej. A stačí, aby proste strávili trošku času na tom mojom profile a začním to celé dávať zmysel, lebo tie príspevky sú veľmi laicky napísané. A dalo by sa povedať, že... Toto je ten smer a keď mi niekto takto posiela fotky, tak ja ich uh, pekne odporúčím. Buď teda na uh, robíme raz za štvrť roka s, uh, s kamarátkou kaderničkou taký ako keby workshop, uh, kde sa môžeme stretnúť, alebo skôr k lekárovi lebo ja nie som lekár a nie som dermatológ, aj keď samozrejme rozumiem veľa týmto témam v rámci, v rámci kože. Áno, áno, aj z chemického, ale aj vlastne už toho dermatologického. Ja mám veľmi veľa dermatológov, akože kamarátov v rámci toho Instagramu a špecificky s niektorými konzultujeme rôzne veci. Takže z tohto dôvodu sa, sa nejakým spôsobom ale nechcem stavať do pozície lekára. Ja si myslím, že by ten lekár mal spolupracovať možno s kozmetologom alebo s kozmetičkou na takom tom celkovom ako keby riešení nejakých už hĺbších problémov, ktoré, ktoré mm. ľudia majú. Kedy sa Instagram stal pre teba aj prácou a začali ti chodiť nejaké prvé spolupráce, pamätáš si na nejakú prvú? Uh, nepamätám, áno, pamätám si ho na úplne prvú spoluprácu, si pamätám a to ma pozvali na event tu v Bratislave vlastne a doteraz ináč s tým e-shopom spolupracujem, pretože ja to vlastne mám tak nastavené, že ja mám iba dlhodobé spolupráce, to znamená, že ako sa u mňa tie značky vyskytnú, tak dlhodobo. Sú spolupráce, ktoré mám naozaj 4-5 rokov, v rámci ktorých fungujeme a veľakrát sú to už kamarátske vzťahy a čo sa týka tých spoluprác, tak čo sa týka toho zarábania, tak musím povedať, že ja som o mnoho viac peniaz ešte stále zatiaľ vrazila do tej kozmetiky, ako možno reálne by som z toho teraz mohla zarobiť. Ale v každom prípade um, nerobím to pre tie peniaze, lebo keby to mám robiť pre tie peniaze, aleko, alebo keby je to vlastne tá moja práca, tak, uh, tak sa tomu venujem o mnoho viac a intenzívnejšie, ale stále to považujem ako svoje hobby v rámci tých sociálnych sietí a snažím sa tým ľuďom vlastne tie spolupráce podať tak, aby pre nich mali nejakú pridanú hodnotu, to znamená, aby sa dozvedeli nejaké informácie alebo aby si zopakovali nejaké informácie možno o tých zložkách a tak ďalej. Ale nie je to teraz vyslovene o tom, že príde ponuka, ja ju vezmem a teraz akože každú chvíľu propagujem niečo iné. Hej, väčšinou tí ľudia vidia tú značku u mňa minimálne rok. A to, za mňa osobne znamená, že ja som spokojná nielen teda s tými produktami, ale aj s tou celkovou spoluprácou, aj s tým celkovým e-shopom, lebo vieš, tú kozmetiku nájdeš na rôznych e-shopoch, rôznych predajniach a tak ďalej a tak ďalej. Nie je to iba, že na jednom mieste väčšinou, pokiaľ sa jedná o nejaký teda dostupný produkt, ale ja si vyberám, s kým budem pracovať, lebo mala som už také, že a tuto na tomto šope to kúpim lacnejšie aj s tvojim kódom, keď odrátam tu zla, tak stále proste to tam kúpim lacnejšie. A ja, že dobre, ja ten e-shop nepoznám, tak som si ho akože klikla a tam chápeš, predávajú kozmetiku a hneď pod tým práve kožušiny. A ty pozeráš na tom, že proste, what? Že prečo? akože to, čo je za e-shop, akože, ktorý ad jedna predáva práve kožušiny, hej, už tam akože ja sa brzdím, že takto toto asi nie, ale kto spojí kozmetiku s právou kožušinou? A kto by sa za to reálne postavil, za ten e-shop? Mne je jedno, že to tam je o euro alebo o euro 50 lacnejšie, ale za akú cenu? Za to, že ten človek na tom e-shope, za moje peniaze, ktoré ja tam nechám v tom obchode nakúpiť práve kožušiny? To sú, to sú trošku aj tie hodnoty, možno, ktoré mám aj v rámci spolupráce. že naozaj musím vedieť aj o tom e-shope, aj o tom marketingu, ktorý ten e-shop má. A toto je pre mňa kľúčové, pretože niektoré firmy fungujú na báze marketingu šírením strachu. To znamená, vyvolávajú v ľuďoch strach z rôznych kozmetických zložiek, najmä teda z chemických kozmetických zložiek, ako ťa chcú otraviť, ako sú toxické, ako neviem čo, neviem čo, proste to sú také ako si, ktoré najčastejšie počuješ iba z úst prírodných značiek určitých a toto je marketing, ktorý ja vysoko odsudujem, pretože keď nejakým spôsobom tá firma si stavia a buduje marketing na teda šírení strachu, tak je niečo niekde zle. a s takou firmou by som ja v živote do spolupráce neišla. Uhum. A keď teraz hovoríš to, že vlastne tie prírodné značky strašia tými syntetickými, že sú teda zlé, je na tom niečo pravdy? Nie vôbec. Nie, lebo kozmetika aj v Európskej únie je tak prísne regulovaná, že akože je to vyslovene na tom spotrebiteľovi, čo si zvolí, čo mu viac vyhovuje. A strašenie vlastne zložkami kozmetiky je neadekvátne strašenie, lebo vlastne všetko okolo nás môže byť toxické, dokonca aj prírodné zložky, ak sú proste v určitom nadbytku, alebo proste, že keď vypiješ 10 litrov vody, tak ti zlyhajú obličky a umreš. Hmm. Ano, ale voda sama o sebe predsa nie je to toxická. Takže to sú vyslovene také veci, vieš, základ toxikológie je, že uh, teda tá dávka robí ten jed. To je základ toxikológie. A platí to tak vo všetkom, nielen v syntetických zložkách, ale aj v tých prírodných. Akože v prírode je toľko proste jedov a toxických vecí, že... Mm -hmm. Ty, um testuješ, že z môjho pohľadu extrémne veľa kozmetiky, dokáže toto jeden človek zvládnuť? A, veľakrát sa stretávam s touto otázkou, a že ako to zvládnem a tak ďalej. Ja mám na to svoj vlastný systém, ktorý vlastne využívam. A každý produkt sa snažím testovať minimálne 4 týždňa. Doporučujem to teda aj všetkým ľuďom, ktorí nejakým spôsobom radia nový kozmetický produkt do svojej rutiny, že nie je dôležité a ho používať týždeň a hneď ho proste vysadiť, lebo však ja nevidím výsledky alebo mám pocit, že mi nerobí nič a tak ďalej. Ale vyslovene dať tej pleti alebo tej pokožke 4 týždne. Je to vlastne aj náš ženský cyklus, najmä teda ženy používajú veľa kozmetiky, takže preto aj hovorím, je to aj ženský cyklus, ktorý sa mení vlastne 28 dní, vždy sa nachádza v inej fáze, vždy sa tá pleť správa inak vplyvom tých hormónov, aj tá pokožka, takže z tohto dôvodu je nutné proste produkty testovať aj doma, aj ja minimálne než 4 týždne. Niekedy robím aj také testovanie, že 8 týždňové a do, uh, fotodokumentujem to, ale uh, vyslovene ja som tie kvanta kozmetiky začala testovať, už keď som mala 15. Začínala som proste drogerkovými kozmetikami a pokiaľ sú to stálice, napríklad teraz niektoré produkty oslavujú, že 10 rokov, 15 rokov, tak ja už ich mám presne pred tými 10 -tými rokmi otestované. Ja viem, ako sa správajú, viem, čo obsahujú, viem, uh, akým spôsobom sú možno účinné, keď sa bavíme, ja neviem, o micelárnej vode alebo o niečom uh, čistiacom, tak to proste vieš hneď či ti to sedí alebo nesedí. Ty proste vieš, ako sa tá plec správa predtým, či ťa ťahá potom, či ti odličí dostatočne ten make-up, alebo sa s tým proste musíš v kúpeľni serkať 5 minút, kým proste sa odličíš celá a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to sú proste už také kritériá, že keď vyskúšaš tie stovky produktov, tak už proste keď si ho dáš na ruku, tak vieš, že akým spôsobom sa bude asi správať na tej pokoške. Takže ja som si našla systém, ja si samozrejme vyberám produkty, ktoré testujem. Akože u mňa sa človek veľa nedočíta negatívnych recenzií, pretože ad jedna, ja keď si pozriem zloženie, keď si pozriem textúru toho produktu, tak hneď viem, či bude pre mňa, či si ho môžem dať náplať alebo nie. Keď si ho nemôžem dať náplať z nejakého dôvodu, ktorý ja viem zistiť už predtým, tak si ho v živote na to testovanie ani nevyberiem. Prečo by som to robila? Iba preto, aby som napísala negatívnu recenziu. A prečo? Pretože Uh, mne to nesedí a čo keď to niekomu inému sedí, kto má trošku inú pleť, kto má mastnú, veľa upchatých porov, prípadne akné, zatiaľ čo ja mám suchú, ledva mi je vidieť pory a vlastne mám atopický exém. Hej, takže sú proste produkty, ktoré ja si nevyberiem na to testovanie, len preto, aby proste, uh, lebo nie že len preto, ale preto, že viem, že mi nesadnú, nebudú pre mňa vhodné že tie negatívne recenzie sú veľmi subjektívne a vlastne, čo sa týka nejakých možno vnemov, tak ja napíšem, napíšem, že proste áno, toto sa mi tam možno trošku, akože mi to tam škrípe, alebo že uh, ten krém sa zle rozotiera, že treba ho skôr vklepkať, ale vždy sa snažím nájsť nejakú cestu uh, k tomu produktu, a málo kedy sa stane, že si k tomu produktu cestu nenájdem že vyslovene aj to testovanie zahrňa rôzne uh, vlastne, um, postupy. Ak sa mi to neosvedčí takto, tak to skúsim inak, ak sa mi to neosvedčí takto, tak to skúsim ešte inak uh, proste, a hľadám si tú cestu k tomu produktu a málo kedy sa stane, že si ju vôbec nenájdem. Vidíš, lebo k tým oh, negatívnym recenziám, to som tak na tým už viackrát rozmýšľala, keď som u niektorých takých influenceriek a takých, čo sa naozaj že zaoberajú len kozmetikou a testujú kozmetiku, videla niektoré také, že, že im nesadne nejaký produkt a extrémne ho zhejtujú, že to je najhorší produkt, proste to si nekupujte a podobne, ale presne to, keď niekomu nesadne, tak neznamená, že to asi nesadne aj niekomu inému. Nie, presne som sa o tomto bavila s Lucy Uh, make-up artist a presne mi toto hovorila, že ona má uh, veľmi obľúbené produkty, ktoré jedna influencerka obrovská zo tisícmi sledovateľov povedala, že proste to je úplný šit a nemáte si to kupovať. Že často, sa toto stretá, často sa s týmto stretávam, že toto vlastne tie influencerky robia. To nerobia iba influencerky. To robia všetci. A uh, proste na každú jednu negatívnu recenziu je ďalších 5 ľudí, ktorí sa proste o tejto negatívnej recenzii dozvedia, či už je to blízke okolie alebo širšie okolie toho daného človeka. To znamená, že ty keď proste niekde si v nejakej partii a príde na niečo takéto reč, tak väčšinou je to o tom, že uh, proste ďalších 5 ľudí sa dozvie o tom, že tento krém alebo tento šampón si nekupujú, lebo proste na nič ja som ho skúšala. Proste to tak je. Kozmetiku používa naozaj skoro každý. To znamená, že nie je to iba u influencerov, ale je to aj proste u ľudí. Ale tam je toľko vecí, čo ovplyvňuje tú recenziu toho daného človeka, že, ale toľko subjektívnych vecí, čo si človek nedokáže predstaviť. Ako jedno je super napísať, že tento produkt je hrozný, proste správa sa hrozne, neodporúčam, nekupujte, je to shit, neviem čo. Ale druhá vec je tá, že ten človek si prešiel už nejakým kozmetickým vývojom. To znamená skúšal v 15 hniveu potom sa dostal na niečo možno sofistikovanejšie, potom si vyskúšal The Ordinary, potom spravil toto, toto, a každý máme tú cestu nejakú inú. Každý sme sa predsa stretli s inými produktami kozmetickými. To znamená, že každý máme aj iné očakávania od tej kozmetiky. Ja už som veľmi vyberavá. To znamená, že keď sa ten krém dobre nerozotiera, ja ho nebudem používať, pretože ma to nebude baviť. Nebude ma to baviť z toho dôvodu, že bude sa mi zhmotňovať na tej tvári viac a viac a mňa to proste irituje, keď si ho neviem rozotrieť, hej, a nechce sa mi si ho možno vklepkávať. Ja už som proste rozhýčkaná, rozmaznaná, lebo som vyskúšala stovky produktov, ale to som ja a niekto bežný, nejaký spotrebiteľ, ktorý proste používa 5 rokov rovnaký krém, tak vôbec taký to byť nemusí. A vôbec nemá toľko skúseností. A vôbec proste nevie, že, že trhu je možno ďalších 40 krémov, ktoré sa správajú lepšie a ďalších 40, ktoré sa správajú horšie. To znamená, že ten človek má určitý svoj vlastný vývoj, a on príde do jedného bodu, kedy proste si povie, že ja som skúšal tieto dve linky alebo tieto dva krémy a vyhovovali mi o mnoho viac ako tento, tak tento je proste na nič. Mhm. Mm to tak nefunguje. Je to naozaj veľmi subjektívne. To znamená, recenzie kozmetiky treba brať s veľkou, s veľkou, uh, veľkou, veľkou ako keby rezervou. Lebo keď riešiš zloženie tej kozmetiky alebo zloženie tých produktov alebo tie zložky, čo robia, tak to je založené na faktoch. Ale keď už riešiš, že ako to tebe vyhovovalo, ako sa tá pleť cítila, akým spôsobom sa to možno uh, správa na tej tvojej pleti, či ti niečo žmolkuje alebo nežmolkuje, tak to už je veľmi subjektívne. Mm -hmm. Lebo to závisí aj od tej rutiny, ktorú ty ale máš už. Ano. Že keď si dáva niekto iba krém, tak samozrejme nemá žiadnu rutinu. Ale keď má tonér, sérum, nejakú masku si tam šupne a krém a na konci mu to celé zažmolkuje, tak predsa to nezáleží iba od toho posledného produktu, ale aj od tých predtým. To je iba príklad samozrejme. Ale keď uh, presne toto, čo hovoríš, že ten subjektívny názor, to je to, s čím sa najčastejšie stretávame na tom Instagrame a hovorím o influencerkách, lebo tie majú oveľa väčšie dosahy, ako keď ten jeden človek uh, ovplyvne, dáme tomu, tých piatich ľudí. A... Keď tá influencerka práve m, hodnotí na základe tohto svojho názoru a reálne tí ľudia, ktorí to sledujú, m, nemusia to úplne brať takto, ako hovorí, že a zloženie si čítať a podobne. Podľa mňa to väčšina ľudí nerobí, že by si čítala zloženie tých takých bežných spotrebiteľov. Napríklad ja som asi nikdy nečítala zloženie na žiadnom kozmetickom produkte, Jasne. lebo myslím, že v živote sa mi nestalo, že by som mala nejakú alergiu, že by mi niečo nesadlo, takže uh, nerobím to. A presne keď vidím, že niekto povie, že dobre, to je dobré, to je zle, to je zle, to je výborné, tak ja si tie veci reálne na základe tohto kupujem. A to je ten problém, lebo ty ako kritický pozorovateľ, respektíve kritický sledovateľ, by si sa mala pýtať, a prečo? A prečo? A v čom je to lepšie ako to, čo si možno ukazovala pred pol rokom? alebo prečo proste píšeš takúto negatívnu recenziu, čo ti ten produkt kvázi urobil, respektíve čo spravil. A v prípade, že tie argumenty, ktoré človek dá, sú nedostatočné, tak si to vyhodnotiť tak, že proste toto môže a hlavne nemusí mm -hmm. byť pravda. No akože, minimálne u ľudí, ktorí každý mesiac propagujú iný krémik, to absolútne vôbec neriešim, to takými sa nenechávam ovplyvňovať, ovplyvňovať recenziami, ale keď presne viem, že napríklad niekto dá niečo, čo sa mi páči ako to vyzerá na jeho pleti, napríklad nejaká dekoratívka, alebo tak, tak si to kúpim, lebo lebo som videla, že na ňom to je pekné, vieš ale presne viem, že to robia aj ako keby v tom negatívnom a m musia veľa značkám aj poškodiť presne tým svojim um, subjektívnym názorom, ktorý ľudia nevyhodnotia. Tak oni si povedia, dobre, ja mu to nesedie, to blbosť nekupujem. Áno, samozrejme, značkám tým poškodí, ale keď si teraz spomínala, že teda nekúpiš si, kremík, teda si produkt od influencera, ktorý každý týždeň propaguje iný krémik, tak napríklad ja každý týždeň propagujem iný krémik, respektíve ja ho nepropagujem, ale ja ho predstavujem tým ľuďom a robím to tak preto, lebo som čisto kozmetický profil, je to obsah a náplň mojej práce na tom Instagrame a je to presne o tom, čo som povedala, že je to veľmi subjektívne. To znamená, že ja tomu mojemu sledovateľovi, ja ho nenutím nakupovať tie produkty. Nenutím ani proste využívať moje kódy, ani nič sú čisto iba pre nich. Ja z tých kódov nič nemám v rámci Instagramu a na tom si trvám, toto je jedno z mojich pravidel, ktoré mám, že proste ja nechcem ich nútiť, aby nakupovali Adina vtedy, keď to nepotrebujú, to znamená míňali peniaze a vtedy, keď nepotrebujú iba preto, lebo je okolo toho strašný boom. A po druhé chcem, aby uvažovali a rozmýšľali nad tým, čo si nakupujú a že sa so mnou nemôžu porovnávať, pretože ja tú kozmetiku testujem, ja som absolútne niečo iné, oni nepotrebujú 5 krémov na každý deň jeden, hej. A ja dávam čo najširší možný výber mojimi recenziami a mojimi vlastne vsúkami k tomu. To znamená, že ak niekto, kto má uh, aknoznú pleť a hľada ľahký nejaký gel alebo niečo, tak si ich môže nájsť na mojom profile 10. Napríklad, každé má iné zloženie, každý v niečom inom vyniká, každý sa inak správa, toto všetko si on nájde a môže sa sám slobodne rozhodnúť, ktorý si kúpi. Mm -hmm. Ako ja úplný, ako úplný like viem, že by nejaká kozmetika nesadla? Mm, a jedna ten pocit, ktorý po tej kozmetike máš, nie je veľmi príjemný. To znamená, že napríklad ťa veľmi pleť stiahuje, to znamená, že ťaha ťa, ty cítiš na tej pleti, že ti proste tak pne, to je, keby ti niekto ťahal tú pleť vlastne a naťahoval ti ju za uši. To je jedna vec, kedy kozmetika nesedí, že teda pleť veľmi pne, potom, že je ziritovaná, to znamená, že je začervená na, napríklad po použití čistiaceho produktu a ty sa utrž do úteráka asi celá červená, čiže začervenanie, potom je to nejakým spôsobom práve to, že a tých produktov, to, že sa ti nepáči, ako sa to rozotiera a tak ďalej a tak ďalej. No a potom samozrejme sú horšie prípady a to sú alergické reakcie a rôzne iné reakcie. Dá sa tomu to nejako vyhnúť tej alergickej reakcii, keď Dá. nevieš, že si na niečo alergický? Dá. Dá sa Niekde tomu... iba tak troška vyskúšať? Presne tak, volá sa to patch test. Je to normálne uh, overená metóda, hlavne ľudia, ktorí majú citlivú pokožku alebo ktorí trpia rôznymi alergiami, by si práve každý jeden nový produkt vo svojej rutine a zdôrazňujem, že každý a nie, že im to ešte k tomu, potom sa dostanem k najhoršiemu problému, ktorý vidím v rámci uh, testovania alebo kupovania si produktov, tak každý jeden vlastne produkt si otestuješ na malom kúsku pokožky po dobu 24, najlepšie 48 hodín. To znamená, že testuje sa to väčšinou tuto zo spodu na brade alebo za uchom, lebo tam je tá pokožka veľmi podobná uh, práve tej uh, pokožke na tvári. A vlastne si ho nanášaš tak, ako by si si ho nanašala na tvar. Čiže ráno, večer, ráno, večer napríklad. A, a vyskúšaš si to takto vlastne na malom kúsku pokožky. Pokiaľ nemáš žiadnu reakciu, žiadne začervenanie, žiadne iritácie, tak môžeš vyskúšať akože už normálne na celú pleť. Toto je veľmi, veľmi overený spôsob, ako vlastne zistiť, že či tie produkty nespôsobia nejakú iritáciu. Pretože... Uh, takú tú hneď okamžitú iritáciu, že žihľavka, začervenanie, také tzv. horenie tváre. Ja som niekoľkokrát zhorela, lebo som sa tiež vykašla na ten patch test. Ale ja už viem, čo mi robí zle. Vieš. Mm -hmm. Ale um, tomuto akože rozumiem, tomu testu, ale ty, keď si kúpiš napríklad, dajme tomu, drahší krémik a teraz ho otestuješ a zistíš, že ti nesadne, tak ho proste vyhodíš, že... Mm, že je to také ako že fajn, že to vieš otestovať, uh, že tebe to síce nič nespôsobí, ale už si to kúpila, vieš? Nemusí to tak byť vždy, pretože väčšinou, väčšinou tie značky tých drahších už kozmetík majú aj svoje sachety alebo sašety, čo sú vlastne také tie malé vzorčeky, ktoré ty dostávaš väčšinou či už v parfumeriach alebo pri nákupoch, uh, alebo ich sa k ním nejakým spôsobom vieš dostať. Ja vždy odporúčam ľuďom, aby sa možno kľudne informovali u svojej obľúbenej značky, ak má nejaký nový produkt, že či majú proste vzorky na zaslanie, ktoré by si mohli otestovať, lebo že proste cena je vysoká, boja sa, či sadne, lebo niečo a tak ďalej. A väčšinou tá firma vie vysť v ústrety, takže toto je jedna vec a druhá vec je, že no tak keď už si si to kúpila alebo si to dostala a nesadne ti to, no tak nemusíš to samozrejme hneď vyhadzovať. môžeš to posunúť niekam nekomu, ďalej niekomu, alebo to môžeš ku aj predať, je množstvo bazarov kozmetiky. Mm -hmm. Uh, ty, čo sa týka tvojej kozmetiky, ktorú napríklad, že dajme tomu, ako si hovorila, že každý týždeň uh, dávaš nejaký krémik, ktorý si dajme tomu ten mesiac alebo dva mesiace testovala ty všetky tieto produkty aj vy používaš? Nie. Nie, lebo je to fyzicky nemožné. Uh, je, to, je to nemožné využívať. Ja to delím na tri kategórie. Prvá kategória sú produkty, ktoré nejakým spôsobom, ja som z nich úplne unesená, najviac ma očarili. A to sú produkty, ktoré zväčša používam aj kľudne celý rok. A kúpim si niekoľko balení, že mám aj druhé, tretie, štvrté, piate, šiesté balenie. To už u mňa, keď niekto vidí druhé, tretie, štvrté, piate, šiesté, tak to už proste vie, že áno, toto je produkt, ktorý je môj najobľúbenejší spomedzi mnohých. Čo sp samozrejme nevstáva. A, uh, tie ostatné produkty do nejakej zlej pozície alebo že by boli v niečom horšie to vôbec tak nie je, lebo ako už som spomínala, tak uh, tie subjektívne pocity sú veľmi dôležité to znamená moje subjektívne pocity vyhodnotili, že uh, áno, toto sa mi najviac páči zo všetkých ale tam môžu byť fakt úplne minimálne odchylky. ale uh, to je tá kategória, ktorú ja dopoužívam, kúpim si opakovanie a je to súčasťou mojej stálej rutiny. A potom druhá kategória sú produkty, ktoré nejakým spôsobom mne veľmi vyhovovali, už ako som spomínala, ktoré som aj testovala, že tam zostáva možno polovica, ale ja by som chcela, aby proste sa zúžitkovali a nerada vyhadzujem kozmetiku vyslovene, pokiaľ nie je, že pokazená alebo že sa s ňou niečo nestalo. Ja ešte som strašný pedant a mám brutálne No, také nejaké možno menšie OCD na hygienu, a to znamená, že tých produktov konkrétnych, a, takže ja som veľmi hygienicky šetrná, ja nechodím do krémov prstami, iba špachtličkami vydezinfikovanými, proste naozaj sa snažím eliminovať strašne kontakt produktu s mojou pokožkou a e, v tomto prípade keďže viem a za seba ručím a vedia to aj tí ostatní, tak ja mám bazar kozmetiky tiež, kde posúvam ale iba svoju kozmetiku, vlastne za ktorú ja sa zaručím, že naozaj bola používaná hygienicky, že proste naozaj tam nie je žiadny problém s tou kozmetikou a vtedy vlastne tam je veľa aj tej darovanej, ktoré ja dostávam v rámci PR balíčkov a ja považujem za fér nenechávať si ten zisk z toho predaja, keďže je tam veľa aj darovaných vecí. Takže ja vlastne celý zisk dávam potom na jedno OZ, s ktorým spolupracujem, vlastne ktorý sa venuje týraným mamičkám s deťmi a rovnako tak aj autistickým deťom. Takže tam ja vždy posúvam peniažky z týchto bazárikov. A potom je tretia kategória a to sú produkty, ktoré mi nejakým spôsobom nesadli a mám ich doma a je tam naozaj skoro plné balenie a tých je síce pomenej, ale sú aj také. A vtedy ja vlastne sa dohodnem s nejakým krízovým centrom pre mamičky s deťmi, kde vlastne celú túto kozmetiku potom posuniem v nejakých taškách veľkých. Takže e, snažím sa čo najmenej e, eliminovať e, vyhadzovanie kozmetiky. No a potom moji rodiny príslušníci ku mne chodia ako do dm Takže... <laughs> Uh, poďme na uh, to úplne tak od nuly, keď si predstavíme nejaké dievčatko, napríklad mňa, uh, ktoré sa do tohto vôbec nerozumie a používa teda nejaké krémiky, nejaké séra, a podobne, uh, ale vôbec nevie, že či to je tak správne. Kde by si ty odporúčila začať úplnemu začiatočníkovi, že ktoré produkty by si teraz mali skúpiť, ak doteraz nepoužíval nič? Čo je také, že, že taká nevyhnutnosť pre každú ženu, aby bola krásna. Tak každá žena je krásna, na no to nepotrebuje kozmetiku, povedzme si tak, že úprimne, ale ak by sa chcela začať starať o svoju pokožku, alebo žena, muž, to je jedno, tak by som odporúčala tri veci na začiatok. Tri. Čistenie, hydratácia a ochrana. Veľmi, akože, jednoduchá rutinka, ktorú ináč by the way, veľmi často mám aj ja. To znamená vyčistiť si tú pleť, hydratovať tú pleť a ochraňovať tú pleť čistenie, klasický čistiaci gel, odličenie, hoci čo, proste niečo, čím si tu pleť reálne vyčistím. K tomu, k tomu mám otázku. Odličujem sa stále micelárnou vodou a už mi viac ľudí povedalo, že to nie je správne, že mám pokračovať ešte niečím ďalej, že ešte aj tú micelárnu vodu treba umyť. Ano. Ale nevždy to robím. Je to veľký problém. A, tak si predstav, že by si si vlastne našamponovala hlavu a ne, neumila si si ju potom, potom šampane. Oh no. Oh no. Alebo a že umieš pánujúcu panvicu jarov a necháš, a necháš ju tak. tam tú jar. A necháš tam tu jar. No. A micelárna voda je vlastne z hluk micel a hluky micel sú vlastne surfaktanty, čo sú povrchovo aktívne látky, čiže povrchovo aktívne látky umývajú. Umývajú. To sú tie látky, ktoré znižujú to povrchové napätie, či už je to pri jar, jari Midlo. a jarovej vode, mydlách, šampónoch, hocičím. Čiže ja osobne odporúčam, keď už si ju nedočistuješ ničím ďalším, nejakým možno čistiacím mliečkom alebo gelikom, tak odporúčam ju aspoň opláchnuť vodou. Stačí? tak nie je to úplne najideálnejšie, ale pokiaľ nič. nemáš nejaké problémy s pleťou a pokiaľ vlastne ťa netrapia nejaké špecifické veci, ako je upchávanie porov tvorba akné a tak ďalej, tak je to lepšie, áno, samozrejme, ako nič. Takže, takže by som možno zostala aj pri tej vode, ale väčšinou je to dvojkrokové čistenie, respektíve, ak si zvyknutá používať iba jeden produkt, tak by som mycelárnu vodu výmenila za odličovacou so čistiace mlieko, ktoré ktoré vlastne je emúzia, olej, voda a oni, ona veľmi pekne dokáže odstrániť aj vodeodolný make-up, lebo má tam tú olejovú zložku, dokáže veľmi pekne odstrániť aj ten klasický make-up a dokáže aj veľmi pekne vyčistiť. Oplachneš a vlastne ten jeden, to, toto by bol ten krok, ku ktorému ja by som mm -hmm. sa pri, priklonila, keby som mala že iba jeden jediný krok na čistenie v rutine. Mm -hmm. Dobre, takže k dvojke. Dvojka je hydratácia a hydratácia zahrňa množstvo krokov, ktoré ty môžeš aplikovať v rámci svojej rutiny, ale čo je najdôležitejšie, zahrňa hydratačný krém. Lebo krém, opäť sa dostávame k tomu, že krém je emúzia, olej, voda. Čiže našej pokožke dodáva nielen hydratáciu, ale aj výživu. Čo nejaké sérum s kyselinou hyaluronovou nerobí, pretože to sérum je väčšinou iba na vodnej báze. To znamená, tej našej pokožke by potom mohla chýbať tá výživa, ktorú potrebuje. Čiže tam sa prikláňam ku kroku minimálne hydratačný krém a potom už si tam môže strčiť medzi to čokoľvek. Toner, sérum, hydratačnú masku, hoci čo. Čiže nevyhnutnosť krém, Všetko Krem. ostatné je dobrovoľné. Je, je doplnok, áno. A ochrana? Ochrana je SPF. -ko. To ale iba ráno? Áno. Čiže na večer sa neochraňujeme ničím? Nie. Na večer spf je zbytočné, lebo SPF chráni pred slnečkom. A uh, vlastne takže večer si len vyčistím, dám krém, idem spať. Áno. A ráno a si vyčistíš a dáš si spf Easy. Tak to to zvládam. Večer ten krém nevždy krém zvládam, lebo ja nemám rada uh, na sebe masné, vieš. Čiže, ale to je zase to, že nemám asi ten krém správny, lebo existuje aj nemasné však. Áno. Uh -huh, takže to budem musieť na tým pouvažovať, uh -huh. ako zohnať uh, krém, ktorý je nemasný. Uh, ale keď sme pri týchto produktoch, že teda uh, toto, čo hovorí, že čo si kúpiť, alebo napríklad tie, tie tonéria, to medzi tým, uh, ten bod tej hydratácie. Ako si tie produkty vybrať? Asi prvým bodom by bolo zistiť, ako mám pleť. Ako to zistím, bez toho, aby som šla niekde do salónu a dávala si zistovať, že ako mám pleť. Viem to zistiť aj sama doma? Áno, tak vieš to zistiť aj sama doma, ale môže to byť častokrát trošičku skreslené, najmä ak sa v tom uh, nepohybuješ vlastne v tom uh, kozmetickom svete ako takom. Takže v tomto prípade ja vždy radšej odporúčam zajsť si na diagnostiku pleti prístrojovú, profesionálnu, ktorá proste bude s profesionálom, ktorý naozaj by mal vedieť poradiť, aj to správne vyhodnotiť, ale ty si to vieš si doma tak, že si umieš tvár a už si nič nedáš na tú tvár potom a iba čakáš a, a pozoruješ. Umiem, Nie, odličíš sa, no, vyčistíš sa niečím, niečím nejakým čistiacím gelom, alebo aj tou micelárkou, alebo čímkoľvek, uh, proste sa odličíš, vyčistíš a necháš tú pleť tak. A uh, pol hodinka až hodinka a teraz sa pozrieš na seba do zrkadla. Suchá pleť nevydrží pol hodinu. Suchá pleť nevydrží ani 5 minút. Lebo bude mať pocit, že jej niekto naťahuje tvár dozadu za uší, že už pomaly, že jej mu zlieza celá tá koža. Lebo proste suchá pleť brutálne pne. Brutálne, je to proste nepríjemné, začnete potom už až svrbeť z toho, čiže suchá pleť nevydrží tú polhodinu, takže tam je zbytočné čakať normálne, treba dať niečo, čo hydratuje tú pleť, hydratačný krém, niečo proste, a už vieš, čo že pomôže. Uh -huh. Už vieš, že si suchá pleť, presne tak. A ak sa pozrieš do zrkadla, a väčšinou tá suchá pleť má aj že uh, málo viditeľné póry. A nie je vždy pravidlom, že nemôžu byť tie póry nejakým spôsobom uh, upchaté pretože môžu byť aj na suchej pleti, ale výrazne menej. A ak vidia také, že volajú to všetci, že čierne bodky, ale nie sú to čierne bodky. To sú mazové vlákna na nose, ktoré sú trošičku tmavšie ako naša koža, pretože tam oxiduje mas. Tak ak ich vidia, ako sucho kožci, je to na, absolútne v poriadku, pretože pory máme každý, ale sú menej viditeľné. Potom a normálna plete je taká, ktorá vlastne nemá nejaký problém. To znamená, nie je ani príliš masná, nie je ani príliš suchá, je taká optimálna, má aj optimálne veľké pory, nemá žiadny problém, kľudne by mohla vydržať ďalších 5 hodín bez toho, že by si dala nejaký krém. A nič, proste. A nič, len... nič. Mm -hmm. presne. Čiže to je taká normálna pleť. Potom je zmiešaná. Zmiešaná má väčšinou mastnú tézónu. To znamená, že mastní sa čelo, nos, brada a líca zostávajú suché. A potom je masná pleť, kde je vlastne ten má po celej tej tvári, pory sú veľmi rozšírené, veľmi strpia na upchávanie, a môžu už byť aj čierne bodky, aj tie mazové vlákna samozrejme viac viditeľné, Čiže toto sú typy pleti. A potom ešte špecifický typ pleti a to je citlivá, respektíve taká rosaceatická. To znamená, že začínajú červenať vlastne tuto tieto časti líc, prípadne aj iné časti, kde sa potom tvoria aj vo veľkom výrážky môžu sa. Čiže to je, to je taká citlivá, až do rozsacej vlastne ide taká pleť. Takže to sú typy. A potom až stavy. Ale stavy sú väčšinou, krátkodobé, respektíve je to niečo, čo my nejakým spôsobom vieme ovplyvniť, či už kozmetikou, alebo uh, vlastne liečbou od dermatologa a to sú napríklad hyperpigmentácie, vrázky, akné a tak ďalej a tak ďalej, to už sú stavy pleti, lebo to akné, keď začneš riešiť, trebárs u dermatologa, uh, proste liečbou vnútornou a, zač a prispôsobiš tomu kozmetiku, to znamená liečbou aj vonkajšou, tak uh, to akné je predpoklad, že odíde, ale ten typ pletití minimálne určité obdobie ostáva. Mm -hmm. um, chápem pri tých, že suchá, masná a tá posledná ružová, alebo aká to bola? To je uh, rúžovková, keď, rúžovková, rúžovková, ale áno. je to rosacea sa to volá. Áno, tak tam chápem, že tam si kúpieš tie produkty na tieto typy pleti. Ale pri tej normálnej, keď si napríklad nedáš ten krém, ani nič, ako ja to napríklad tak mám, že kebyže si nič nedám na tvár, tak ani neviem, že som si nedala ani, ani nič, vieš, tak tam je to asi najväčší problém zistiť, či tá rutina funguje. Lebo vlastne ty už si v pohode aj bez toho, a keď si niečo dáš na tvár, keď sa zase nič nedieje, tak vlastne ako zistiš pri tej normálnej pleti, že či ti to funguje alebo nefunguje? Nezistíš. A zistiš to za pár rokov, keď sa na seba pozrieš do zrkadla ale to je, vidíš, mm -hmm. a to je najväčší problém a tú mm -hmm. normálnu potom, lebo vieš, pri tej masnej ti to vadí, tak to ideš nejako riešiť. Pri suchej ti to tiež vadí, ale pri tej normálnej ti to nevadí, tak vlastne môžeš to presne ako ja vynechávať roky, lebo však na čo, keď to není nutné. Rozumiem, rozumiem, ale treba sa zamyslieť na tou budúcnosťou svojou, pretože minimálne tá tvár je niečo, čo nás reprezentuje, áno. Mm. To znamená, že keď sa, samozrejme je to aj tá genetika, ktorá do toho vstupuje, brutálne veľa spraví genetika, moja mama vyzerá jak moja sestra, takže ja vo svojich 31 rokoch tiež nemám nejako príliš veľa vrások, ešte stále viditeľných, ale vieš, od 20 rokov proste, keď sa na seba pozrieš do zrkadla, tak si možno povieš, že bože, mohla som sa kremovať, asi by to bolo možno trošku lepšie, ale alebo mohla som si proste niečo pre seba urobiť viac. A, a, a najmä keď ťa táto oblasť zaujíma, alebo keď, keď sa zaujímaš možno o to, ako vyzeráš, alebo chceš urobiť niečo pre seba. Ja nehovorím, že to tak je nutnosť úplne pre každého. Je to každého slobodné rozhodnutie, ako a čo bude na seba dávať, ako sa bude o seba starať, či už z vonkajšej strany alebo z tej vnútornej. To znamená, že ja nikoho do ničoho nenútim. Nech si naozaj každý robiť, čo chce. Mudro. No, presne. <laughs> Ale, čo by každý mal robiť správne, je uh, množstvo tej kozmetiky, koľko si na tú tvár máš dať. To mňa celkom prekvapilo, keď som prvýkrát uh, v živote zistila, koľko toho spf -ka si vlastne na tú tvár mám dať. Ja som si vždy dávala, a dnes ráno som na to presne myslela, že ja si teda dám uh, taký takto trošku k tu tu tú trošku tu a celé to roztriem po tej tvári a hneď ako to roztriem už necítim žiadnu masno, tu nikde nič nie je biele. A potom som videla napríklad aj tvoje video, ako ty tam čapuješ do tej nádobky strašne veľa toho krémiku a dáš to na tú tvár a všade máš to biele a roztieraš, to roztieraš, roztieraš. A ja, že pre boha, veď mne taký krém vydrží aj pol roka a tebe asi tak mesiac a možno ani nie týmto dávkovaním. Koľko teda si musím dať toho krému na tú tvár alebo toho séra alebo všetkých týchto veciček, aby to bolo dostatočné? Čo sa týka uh, aplikácie séra, krému, čistiteľ produktu, uh, to je absolútne jedno. To je jedno podľa voľby, podľa toho, ako to cítiš. Ja si niekedy dám trikrát za sebou ten toner, lebo proste mi robí dobre. Dám si ho možno viac, lebo chcem tú kozmetiku rýchlo minúť a najmä, ak testujem, viem, že mi vyhovuje, chcem ju rýchlo minúť, tak ja sa v tomto slova kúpem, ale sú ľudia, ktorí proste samozrejme s tým šetria, je to tak v poriadku, pokiaľ im to tak vyhovuje. Ale to sa netýka SPF-ka spf je špecifický produkt, ktorý nás má chrániť pred vplyvom UV žiarenia zo slnka, pred predčasným starnutím pleti, pred pigmentáciami, pred vrázkami, pred všetkým možným, čo sa nám dokážeš predstaviť, ale hlavne keď už si to nepredstavuješ takto esteticky, tak hlavne pred rôznymi zhubnými a nezhubnými uh, vlastne útvarmi na našej koži. Rakovina kože brutálne stúpa, brutálne. Dokonca to bolo v roku 2021 podľa, alebo 2020 podľa vlastne ministerstva zdravotníctva najviac a najčastejšie vyskytujúcou sa rakovinou na Slovensku. Ako najviac diagnostikovaných prípadov bolo. Áno. Čiže tu sa nebavíme už teraz o tom estetične, ale už sa tu bavíme o tých zdravotných z toho zdravotného hľadiska. Hej? Že je to nebezpečné UV a solárium a dobrovoľné vypekanie sa na slnku, pretože tam je obrovské riziko rakoviny kože. To znamená, že to spf -ko berieme ako niečo, čo v nás naozaj má chrániť. A aby toto spf -ko robilo, tak si ho musíš dať dostatočné množstvo. Pretože ak si ho nedáš dostatočné množstvo, čo je 2 mg na cm štvorcový, to je taký veľmi široký pojem pre ľudí, ale ja to hovorím tak, že je to štvrť čajovej lyžičky na tvár, štvrť čajovej lyžičky na krk a dekolt a vlastne netreba zabúdať aj na uši, trošku toho množstva treba aplikovať aj na uši. No a čo sa týka uh, tejto aplikácie, tak ak by si to takto naozaj robila, tak ti to spf vydrží v priemere 50 ml 10 až 14 dní. Ale to nikto tu nerobí, čo ale je problém. Pretože v prípade, že ty si dáš, máš SPF 50 a dáš si len o polovicu menej, tak skoro priamo umerne to SPF-ko, tá hodnota klesá. To znamená, ty si nedávaš SPF 50, ale dávaš si SPF 25. Čo je ešte celkom také akože vysoké SPF, by som povedala, hej? Keď to máš v prípade 50-ky. Ale ty si predsa tú 50-ku kupuješ preto, lebo chceš 50-ku, nie 25-ku. Ale horšie je to v, samozrejme v prípade SPF-30, lebo tam už sa dostávame na hodnotu SPF-15 a to už je celkom dosť nedostatočné, lebo spf nám vyjadruje vlastne, koľko nás uh, ten opalovák chráni pred tým uh, UVB a čiastočne aj pred UV a žiarením. To znamená, že je dôležité používať v našich uh, sférach tu minimálne SPF-30 a vyššie v lete SP50 hlavne pri takých výpekoch, ako sú ešte doteraz, boli do konca septembra. Čiže vždy sa riediť podľa toho počasia. Ja napríklad začínam SP50, mám celoročne, ale keď by som to chcela rozdeliť, tak na jar vlastne niekde okolo marca, končím niekde v polovici oktobra a potom si dávam 30. Lebo predsa samozrejme v zime to slnko nie je také agresívne, je viac zamračené, ale UV a žiarenie, ktoré vlastne uh, uh, nezabraňuje, ale spôsobuje, prečo sa stanú pleti, tak prechádza aj cez oblaky, cez okná, odráža sa od snehu, bla bla bla. Čiže ja by som odporúčala každému, aby si to SPF vlastne aplikoval každé ráno, nájsť si produkt, ktorý mu bude vyhovovať aj v takom množstve, dá sa to, je to reálne, existujú také produkty a aplikoval si ho naozaj každé ráno, ako keď si každé ráno umie zuby. Normálne súčasť rutiny. Existuje niečo také ako bezpečná miera opaľovania? Nie. Čiže akékoľvek opaľovanie je proste problém. Áno. A samozrejme ty bežne funguješ. Ty normálne ako človek funguješ vonku. To znamená, to slnko na teba svieti. To je tá bezpečná miera že keď ideš po ulici, tak slnko na teba svieti. A rovnako tak veľa ľudí sa teda stavia na tú stranu, že v prípade, že používaš opalovaky, že sa ti nevytvorí dostatok vitamínu D. Ale vytvorenie vitamínu D nemá, alebo teda nízke hladiny vitamínu D nemá za následok opaliovak. Ale má za následok to, že my sedíme od rána do večera v kanceláriách a jednoducho na to slnko často nechodíme. A ak už na tom slnku sme a máme aj na sebe opaliovak, tak cez ten opaliovak aj prejde to slnko, pretože ono nechráni na 100%, žiadny nechráni na 100%. Navyše, ja už chcem vidieť, ako naozaj každý si dáva záležať, že každý 1 mm svojej pokožky si obalí v opaľovaku. Toto nikto nerobí. To znamená, že tu stačí, aby medzi prstami vlastne na mňa zasvietilo slnko, že ja mám niekde položenú ruku v reštaurácii na stole a svieti mi na ruku slnko a ja som si ju dala sem, ale nedala som si ho už medzi prsty, tak už tam sa mi začína syntetizovať vitamín D. To znamená, že treba byť uh, trošku kritický. Možno používať trošku svoj sedliacký rozum a nenechať sa veľmi ovplyvňovať rôznymi uh, vlastne vyhláseniami uh, o nevytvorení si vitamínu D a tak ďalej, a tak ďalej. Ja napríklad uh, vitamín D suplem, suplementujem celoročne. Mm -hmm. Pretože uh, myslím si, že Sina je lepšie... Nie, nie, nie. Ja si myslím, že je lepšie uh, vlastne uh, používať na moje výživové doplnky s obsahom vitamínu D, ako sa cieľenie vypekať na slnku a riskovať rakovinu kože. Mm -hmm. A čo sa týka toho vypekania na slnku, u veľa influenceriek to často vidíme, že proste uh, sú na tom slnku celé leto, píšu, aha, ako som sa opálila, tu som sa opálila a podobne. A potom sú tým vzorom pre tie iné dievčatá, že aha, aká je ona pekná opálená, oni to chcú tiež, tak to potom robia tiež. Čo sa z chemického hľadiska vtedy deje v tele? Čo sa týka chemického hľadiska, tak vlastne ako náhle UV a UVB žiarenie hitne vlastne naše bunky, tak tie dajú signál vlastne na začatie procesu tej malogenezy, čo je vlastne tvorba toho melanínu, ktorý spôsobuje teda to sfarbenie tej našej pokožky alebo tú zmenu tej farby. Ale vlastne je to vedomé poškodzovanie si svojich vlastných buniek, pretože v momente, ako už začíname hnednúť alebo v momente červenať alebo čokoľvek, v momente, keď sa toto začne diať, tak to je len a len ochrana nášho tela pred tým uvežiarením. Melanin nám slúži na to, aby nás chránil pred uvežiarením. Nie na to, aby sme my boli krásne hnedí. A toto si málo kto uvedomuje. To znamená, že toto tu bolo, je, aj to tu bude, bohužiaľ, pretože túto ešte je mentalita taká, že ty keď sa vrátiš z dovolenky a prídeš neopálený, tak proste pomaly, že ťa ja to nezakopú pod zem, že proste a ja to na čo si bola na tej dovolenke, však vôbec nie si opálená, to je, keby si tam ani nebola. Tak ja neviem, akože ja som v živote nechodila na dovolenku len kvôli tomu, aby som sa na ne opálila že som chodila na dovolenku si oddychnúť, zaplávať si v mori, proste zabaviť sa, mať voľný čas a nie preto, že proste potrebujem byť hnedá. na to môžem ísť tu na kuchajdu, nepotrebujem ísť do Chorvátska alebo do Talianska. Že naozaj toto je ešte stále tá mentalita, ktorú my tu máme a bude ešte trvať veľmi dlho, kým sa zmení, ale trend v tomto dosť udávajú korejci vlastne. Prečo si myslíš, a však my sa s nich smejeme tu v Bratislave, že oni chodia v lete s tými slnečníkmi po tom meste. Každý jeden má dážnik, vonku peče slnko 30 stupňov, každý jeden má nad hlavou dážnik a, a tu sa z nich ľudia smejú. Ale oni nie sú blbí, oni vedia prečo to robia, že proste sa chránia pred tým slnkom, ako sa len dá, nielen teda opaľovákom, ale v takýchto výpekoch je dôležité chrániť sa aj tieňom, aj klobúkom vlastne a proste prikryť sa nejakým spôsobom, aj proste ochrannými prostriedkami. A to je proste ale to, že, že takto to bolo u nás možno zakorenené. Niekde dávno sa nastavili takýmto spôsobom tie beauty trendy. Beauty trendy v 17. a 18. storočí boli také, že boli všetci bieli. Ešte sa natierali na bielo, aby boli viac bieli. Takže naozaj je to iba o tom, že aktuálne je to proste dlhodobý trend. Ale ten trend, ja dúfam, že sa čo skoro zmení. Tak možno tie narastajúce prípady rakoviny kože tým ľuďom tak viac otvoria oči. Keď ja sa s tým často stretávam, že mi ľudia hovoria, že ako som biela, ale ako mne to nevadí, ja radšej budem zdravá, biela, ako o, opalená a hnedá. Ja sa vyhýbam slnku extrémne. A keď si tak spomeniem, v, keď som bola taká mladšia, tak presne som toto tiež robila. Že som si ľahla na slnko a natrela som sa ja. tým olejčekom šestkou, mm -hmm. aby ma čo najviac opálilo a vôbec nebudem sa natierať. Však veď, a raz si pamätám, keď som na takom jazere zaspala na nafúkovačke a som sa z toho tešila, že ako ma spálilo, ja som bola komplet celá spálená, proste červená. Potom som sa celá zlúpala. Hrozné to bolo. A naposledy som sa spálila pred dvoma rokmi v lete na bicykli. A to, som, to už som sa vtedy natierala takto extrémne a strašne som sa na, na seba za to hnevala. Ale išli sme do bedu do Rakúska a bolo pod mrakom a bola celkom, bolo, nebolo nejako extrémne teplo. A ja som si nenatrela chrbát mňa tak spálilo, že som mala normálne plusgiere na chrbte, pretože počas dňa vyšlo slnko, bolo 40 stupňov. my sme šli proste nejakých 100 kilometrov po ceste, iba po slnku, kde bolo, že extrémne teplo. Ja mám doteraz po dvoch rokoch na chrbte ten hnedý tie, čo som mala tú športovú podprsenku, ja to stále tam mám, proste stále po dvoch rokoch. Ja som sa zlúpala aj dvakrát, mala som normálne plusgiere a doteraz mám to spálenie na chrbte, takže to mi ostala ako pamiatka. Ale v každom prípade som chcela povedať, že aj ja som to robila, každý sme to robili proste, ani naši rodičia, čo samozrejme toto nie je stiaž, stiažovanie sa ani na mojich rodičov, ani na žiadnych iných rodičov, ale nemali dostatok informácií na to, aby nejakým spôsobom nás ako deti už viedli k tomu, že sa o tú uh, kožu máme nejakým svojim spôsobom starať a že je absolútne normálne uh, sa nespiecť na dovolenke. My keď ideme na dovolenku... Tak ti musím povedať, že na nás sa tam všetci pozerajú aj na mimozemšťanov. Ale ja som naučila samú seba, môjho muža, ale hlavne malú, že. Toto je, toto je tá norma, naša norma ktorú proste my máme a tým pádom mi to vôbec nepríde divné, že ona proste má taký UPF 50 plus overal uh, kúpací z uh, veľmi akože jemnej látky, má dva, jeden do vody a potom ju prezlíkam vlastne, aby mohla behať po pláži. Má to nome dlhé rukavy, dlhé nohy. Je to pre ňu absolútne normálne, lebo je to dávam od malička, čiže toto je pre ňu to, čo je pre ňu normálne a ja ad jedna šetrím ten opaľovák, lebo proste ho nemusím toľko dávať na ňu, že je natieram iba tie odhalené časti, neodmýva sa to. Naozaj je to veľmi pohodlné pre tie decka, behajú v tom celý deň a ja keď tam ešte nabehnem tiež v takom surferskom mundure, lebo tiež sa mi nechce natierať a chcem byť chránená. Ja som tiež prišla minulý rok po 4 rokoch na dovolenku do Talianska a aj keď uh, som si dávala vrch a nedala som si tie spodné gate, tak mi spieklo nohy a ja som mala takú alergickú reakciu aj na to slnko, že odvtedy aj si dávam tie legíny. Všetci sa tiež na mňa pozerajú, ak na mimozemšťana, mne to je jedno. Mne je to jedno, čo si myslia. Mne je jedno, že ich dvojročné deti sú tam už prvý deň tak spečené, že jednoducho tá koža si to bude pamätať do konca ich života. Uh, lebo koža si pamätá. Koža si pamätá každé jedno spálenie. Čo samozrejme... Ja by som tiež mohla teraz plakať nad rozliatým mliekom, že proste do 20. to takto fungovalo aj u mňa, lebo tie informácie ešte takéto neboli, tí ľudia nevedeli, jednoducho nebolo to také rozšírené, ale nerobím to. Skôr sa teraz snažím, aby som na našu malú preniesla tie dobré vlastne tie podstatné veci a seba, aby som chránila a môjho muža už som k tomu donútila takisto, lebo môj muž začína každú sezónu s pečením sa čo ja už absolútne nekomentujem, preto nekomentujem ani nic cudzých ľudí, lebo... Máš to aj doma. Lebo je mi to jedno. Nech si robia, ako chcú. Ako fakt nech si robia, ako chcú. Ale nech ma proste nepresviečajú o tom, čo veľmi radi robia, že ja robím niečo zlé. Lebo ja ich nepresviečam o tom, že oni robia niečo zlé. Tak prečo oni mňa presviečajú o tom, že ja robím niečo zlé. A že slnko je dobré a slnko potrebujeme. A však ale ja nesedím doma zavretá v boxe, v krabici. Však chodím na to slnko pravidelne, s malou von, chodíme na dovolenky, proste všetko. Však to nie je o tom, že ja som teraz zavretá v krabici bez okien. Existujú nejakí popierači škodlivosti slnečného žiarenia? Samozrejme, zierenia? samozrejme. Reálne? Milión. Vždycky pred letom sa ich vyrojí najviac, ale milión. A doteraz akože aj tie firmy niekedy ma vyslovene dojímajú, lebo ja viem, že to nie je zimný sortiment, ale ty si predstav, že ty teraz prídeš do drogerie a tam máš všetky spf vo výpredaj a o nich naskladnia najskôr v apríli. Čo ma vytáča? Proste ma to vytača, že proste nevedia dať ten sortiment k dispozícii celoročne, aby sa ten aj ten zákazník naučil, že áno, je to v poriadku používať celý rok SPF. Áno, je v poriadku, keď ideš na hory, kde sa ti to odráža od snehu a ty sedíš v tom bufete, kde proste reálne sa takto vypekáš na tom slnku proste čo najviac a sa to tam na teba odráža z každej strany, to horské slnko, že sa máš natrieť, aj keď je zima. Vieš, že to sú, to sú také veci, že, ktoré ešte máme tak dlhú cestu pred sebou. Že sa to musí tak celospolečensky zmeniť, aby to ľudia tak začali viacej vynímať. Aké sú ďalšie také chyby, ktoré ľudia robia, čo sa týka kozmetiky? Najväčšiu a najčastejšiu chybu, ktorú vidím, je, ja, že proste nadšený, že teda idem sa starať o pleť a všetko som si u teba prečítal a teda chcem, chcem začať, tak neprečítal si jednu podstatnú vec. Mám tam aj taký post o tom, ale to určite preskočil, pretože to nie je nič zaujímavé pre ňoho a to, že má si radiť tie produkty do rutiny postupne. A keď poviem postupne, myslím, že keď dostaneš darčekov sadu, tak to nemáš v ten daný večer na seba nacapať od krému až po čistenie a, a zérum a ešte olej a neviem čo všetko, ale že si máš radiť jeden produkt za druhým. To znamená prvý týždeň používať len jeden druhý týždeň si sunúť do tej rutiny ten druhý, tretí týždeň ten tretí a tak ďalej a tak ďalej. Pretože keď to na seba naraz, tá pleť a jedna môže zareagovať, pritom by tak nemusela zareagovať, keby to radil človek normálne. Potom môže sa stať to, že tie produkty spravia viac škody ako úžitku, pretože to je asi tak, že ty si to zrazu dáš na pleť a tá pleť z toho je proste vo vytržení. Že čo to akože je? Hej? Že celý život nepoužívaš nič a zrazu Áno, dáš Áno, a zrazu šesť dáš 6 vecí ser. naraz. Hej? Že, ale to nie je iba, že 6 sér, ale to je aj, že tu mám nový produkt čistenie, tu mám toner, tu som si kúpila, proste išla som do dm kúpila som si 5 produktov, nemusí to byť päť sér, ale kúpila som si 5 produktov a všetky si ich dám naraz, lebo sa neviem dočkať. Ja to chápem, ja to chápem, že toto existuje. Ja to občas nespravím tiež. Je to veľmi lákavé, veľmi lákavé. Ale nemyslím si, že že je to také, že najmä ak človek sa v tom nepohybuje. Ja si dovolím dať si možno aj dva nové produkty do jednej rutiny, ale robím to tak iba raz, spravím to tak iba raz a potom uh, si ich rozdelím. Že ich iba vyskúšam ten prvý večer a potom si ich nové klasicky rozdelím. Alebo potrebujem zistiť účinok aj jedného aj účinok druhého, nemôžem zistiť účinok obidvoch naraz, lebo nebudem vedieť, že kto čo, ako mm -hmm. to robí. Hej. A keď ti aj niečo nesadne, tak nevieš A keď vlastne, presne, čo ti nesadlo. Toto je najhoršie. Toto je najhoršie. Proste, že to sú, to sú, stovky správ, ktoré mi píšu, že bože, ja som skúsila, som si nakúpila uh, proste všetky tieto produkty, ktoré si odporúčala, bla, bla, bla. Ale že mne proste tam niečo nesadlo, ja neviem čo. Nevieš, čo by to mohlo byť? No netuším. Ako, ja to mám vedieť, proste, čo by to mohlo byť. A celkovo to môže byť aj to, že je to že si to dala všetko naraz aj to môže byť problém, že nie je problém v tých samotných produktoch, že keby ich dávala, alebo dával ten človek postupne, takže sa to neúdeje. Takto keď ich dal naraz, tak sa to proste stalo. Stal sa ten problém, niečo nesadlo a teraz vlastne čo? Čo teraz? Keď máš 5 nových produktov v rutine, čo spravíš? No, jedine tak, že začneš postupne vysadzať. Alebo, že si ich všetky vyhodíš, vrátiš sa k svojej starej rutine na chvíľku a potom začneš postupne. Ale moci si nepomohla, vieš? Čiže toto je najčastejšia chyba, ktorú ja vidím a ktorú ľudia robia. To musím povedať, že túto som neraz urobila. Ja mám teda uh, na stolíku takých 5 produktov, čo mi prišli od jednej značky a presne nadšená, že večer si to všetko idem na seba napatlať a presne mi to tak zožmolkovalo a už som to odsedy nepoužívala, lebo však ja nechcem mať žmolky na tvári pred spaním, vieš. No a to môže byť kľudne tým, že proste ty si to dala naraz, to je jedna vec. A druhá vec je, že možno, že iba jedna vec ti tam žmolkuje, ty nevieš, ktorá to je, tak pre istotu si nedáš ani jeden, to je druhá vec. A tretia vec je tá, že proste možno, že si medzi tým nedala dostatok času na to, aby tie produkty sadli na tú pleť alebo sa tak aj vpíli, to znamená, že navzájom zažmolkovali. Alebo to aj pre tú tvoju pleť už bolo tu mač a treba sa z tej sady využiť, že ja neviem, iba tonera krém, ak už si strčíš med si to sérum, tak už je to pre tvoju pleť tú A o tom to je vlastne, ak aj skúšaš novú kozmetiku, je najlepšie, keď si nájdeš svoj vlastný systém a svoj spôsob toho, akým spôsobom si ju budeš dávať. To znamená, že ak máš tri produkty, toner, serum, krém a teraz vlastne skúšaš, toner s krémom, potom vyskúšaš sérum s krémom, ako sa to správa na tej pleti, potom vyskúšaš toner sérum, treba z doranej rutiny po SPF, potom vyskúšaš... Vieš, že proste sa s tým trošku hráš. Testovať. Testuješ, mm -hmm. hráš sa s tým, kde ti to najviac vyhovuje, kde je ten tvoj akože bod toho, že aha, áno, takto to má byť, takto toto chcem, takto chcem, aby sa tá moja pleti chovala potom. Mm -hmm. Stretla si sa s nejakými, že vyslovene uh, blbostiami alebo boludmiu nejakých influenceriek, čo niečo odporúčali na internete? Akože vyslovene s nejakými bludmi, tak akože stretávam sa s blúdmi často, väčšinou sa to týka práve tých spf alebo strašením toxických vecí a tak ďalej a tak proste tých, tých dôvodov sú mraky, to by sme tu mohli byť do zajtra, keby sme sa o nich rozprávali. Čo mi však najviac vadí v rámci internetového alebo či už je to Instagramového svetu alebo celkovo tak je vlastne nejakým spôsobom uh, neodborná možno výroba kozmetiky, alebo neodborné proste, uh, neviem, ako by som to povedala, jednoducho že máš... Keď si niekto doma vyrába kozmetiku presne, a potom ju... Presne, A potom presne, ju predáva presne, ďalej? Presne, presne tak. Uh, ale to sa nesmie, však si hovorila, že kozmetika je veľmi uh, prísne regulovaná v Európskej únii. Uh, no nesmie sa to. No ako, a čo... Nesmie sa to, len proste tie úrady sú na to krátke. Sú na to brutálne krátke. Ty, keď si chceš vyrábať kozmetiku, tak ty tu sa staviaš do dvoch pozícií. Staviaš sa do pozície podnikateľa a potom sa staviaš ale do pozície formulátora tej kozmetiky. A to sú dve rôzne pozície. To nie je, že ty teraz ideš založiť e-shop a budeš predávať nejaké veci. Že ti stačí ísť na úrad a založiť si alebo živnosť a stačí ti tam proste k tomu 6,50 na kolok, hej, alebo čo to, Toto nie je proste klasický podnikateľský biznis. Toto je trošku iný biznis, ktorý okrem toho, že teda samozrejme musíš splňať náležitosti toho podnikateľa, to znamená všetky tie náležitosti predaja ako takého, tak ty musíš splňať akože brutálne veľa vecí ako ten formulátor. A to sa tu teraz nerozprávame o tom, že ty ju robíš doma. Ako ty ju môžeš robiť doma, keď máš na zahrade nejaký zahradný domček, ktorý je prerobený na výrobňu kozmetiky. Môžeš to robiť doma ale musí to byť napríklad samostatná miestnosť. Na to sú normy, na to sú zákony. Ty musíš dodržiavať uh, proste také normy, že musíš mať umývateľné steny, musíš mať bezpárovú podlahu, musíš tam mať sanitu, musíš tam mať vodu, musíš tam mať samozrejme odpad, musíš tam mať proste, musíš tam mať schválené hygienou. A to je norma, to je Záväzná norma Európskej únie, takže jedno či to vyrábam tu ja v Čechách, u susedov v Holandsku, je mi to jedno, kde sa to vyrába. Proste toto sú záväzné normy, ktoré musí ten formulátor kozmetiky splňať a je úplne jedno, či to je bio, uh, eko, vegan, raw, neviem čo v momente, ako ty v momente, ako ty vyrobíš uh, proste nejaký kozmetický produkt, ktorý ponúkneš k predaju. Že ho nerozdáš kamarátkam alebo nepoužívaš ho na vlastnú spotrebu, v momente, ako sa obohacuješ za tie, ale aj za darčeky, ináč sa to bere, hej, ale tak tam samozrejme, keď to predávaš, alebo keď to dávaš svojim, svojim mamke, alebo čo, tak je to niečo iné. Ale v momente, ako ty sa obohacuješ na tom, že vyrábaš kozmetiku, tak ju musíš vyrábať v súlade so zákonom a s normami. A to nie je také jednoduché. Navyše, ty ako človek, ako zodpovedná osoba, musíš byť dostatočne vzdelaný na to, aby si to mohlo robiť. To nemôže robiť hoci kto. To znamená, že ty musíš, na to sú presne vypísané školy, ktoré ty musíš mať, musíš spadnúť do tej kategórie, aby si, ty, aby si mohol byť vôbec zodpovedná osoba. Každý produkt musí prejsť vlastne certifikáciou v laboratóriu. To sú 30-stranové elaboraty, vrátanie INCI a vrátanie všetkého, ktoré musíš nahrať do Centrálneho registru kozmetických výrobkov. Každý jeden nový produkt. Ak vyrobím kozmetiku na Slovensku a chcem ju predávať v Čechách, ja sa musím riadiť českou legislatívou. Aha, neexistuje, čiže... že by som sa riedila Slovensko a predávala to v Čechách. Neexistuje. Lebo teraz mi napadá konkrétny človek, uh, ktorý je to... Um, Instagramová liečiteľka ju nazvime a vlastne aj táto jej kozmetika, ktorú si doma vyrába, tak ešte ju nazýva aj, že to je jej lekáreň to mi tiež príde také, že lekáren lieči ľudí a že vlastne ona si to vyrába doma sama, ale tvrdí, že to má teda certifikované v Rakúsku, ale tým, že to a nemá, dobre? A tým, že to A nemá to vieš prečo certifikované? Uh -huh. Pretože tá jej kozmetika obsahuje zložky, ktoré sú prohibited v Európskej únii. Sú zakázané. zakázané. Sú zakázané. A to sú nielen prírodné, nielen syntetické zložky. tým máš mám zoznam v prílohe 2 sa nachádza konkrétne v európskej regulácii, keby náhodou si to chcel niekto dohľadať. V prílohe 2 sa nachádza teda zoznam zložiek, ktoré sú v kozmetike zakázané v akomkoľvek množstve. A to sú nielen syntetické zložky, ale aj prírodné. Napríklad vitamín D. Vitamín D nesmie byť v kozmetike. To znamená, že pokiaľ kozmetika obsahuje vitamín D, tak by to neprešlo žiadnou certifikáciou nikde. To by si nikto na svoje triko nezobral. A ona to tam áno? Že má ano. kozmetiku, ktorá obsahuje vitamín D? Ano. A ten vitamín D, keď ho máme v kozmetike, nám nejako škodí? A to je vedľajšie. Aha, to a... Nebudeme sa baviť o tom, že či nám to nejako škodí, neškodí, čo to proste robí, nerobí. Dôležité je, je že to je proste zakazané v tej kozmetike. Takže to tam nemôže byť. No dobré, ako je možné že ona má svoj vlastný e-shop, kde tieto produkty, ktoré obsahujú zakázané látky, predáva. Najvyššie tam má ešte napísané, že to má certifikované a, a, robí to takto. Má tam tých produktov mraky na tvár, na zuby, na, na všetko možné, na vlasy. Už tam má aj e, pracie prostriedky a vyváže podobne. Na všetkom je nálepočka, že handmade a vo veľkom to v tom e-shope proste predáva. Ľudia to kupujú, má tam plno recenzií, ale popri tom proste to, obsahuje zakázané látky, o čom tí ľudia nevedia. Ako to je možné, Nie že len zakázané látky, toto sa nebavíme iba o zakázaných látkach. Toto je jedna vec, ktorú ti, ja, ti ja potvrdím, že tá kozmetika nie je certifikovaná. Minimálne tie produkty, ktoré obsahujú ten vitamín D3, by nikto necertifikoval. Žiadny zmysluplný normálny labak by to necertifikoval. To znamená, že lebo by si to nikto na triko nedal. Na druhej strane tie produkty musia spĺňať nejaké určité uh, normy. Tie produkty a je to, ako vyzerajú. Na tom obale musia byť základné informácie. To sú, to sú proste také informácie, že tam musí byť názov produktu, musí tam byť zloženie, minimálne na krabičke. Ak nie je na krabičke, tak by mal byť priamo na obale. Musí tam byť množstvo, nie len v mililitroch, ale aj v tých uh, amerických metrických, uh, to to, áno, áno. to OZ, sa tam OZ, píše, aha. hej, OZ potom tam musí byť výrobca, musí tam byť kontakt na výrobcu, adresa alebo internetová stránka, musí tam byť uh, uh, expirácia, musí tam byť šarža. To neexistuje, že ty v jednej šarži máš jeden produkt, ktorý si vyrobil pre toho daného človeka. To sa takto nerobí. Nikto to takto nerobí. A ak, tak každý tento jeden vyrobený produkt musí mať svoju vlastnú šaržu. A z každého takéhoto jedného vyrobeného produktu, ty musíš podobu minimálne 3 roky ešte potom, ako sa posledný vyskytol na trhu, ale kde 5, teraz nie som úplne musíš mať odložené. Musíš mať z každého produktu, z tej šarže odloženú. Takže šaržu. ty nemôžeš proste vyrobiť nie, jeden, musíš vždy vyrobiť nie, minimálne dva. No minimálne dva až tri. Presne mm -hmm. tak. Takže nikto to preto nerobí. Preto nikto nevyrába jeden produkt pre daného konkrétneho zákazníka, ale vyrába ich viacej. Potom samozrejme v akých podmienkach to je vyrobené, čo nikto z nás nevie. Dobre, Ako už takže... spomínala, ja som jednu výrobňu zariadovala. Tam sa musíš riadiť podľa správnej výrobnej praxe. Ty sám musíš mať správnu výrobnú prax, musíš mať mm -hmm. BOZP, musíš mať požiarnú ochranu, musíš mať proste všetky tieto náležitosti. Musíš Proste to je toľko pravidiel. Trvalo to 3-4 roka, kým ja som vôbec zistila, čo všetko na to potrebuješ. Čo všetko ťa čaká. A ďalšieho pol roka to trvalo, kým proste sme reálne prišli k nejakej výrobe, ktorá teraz akože existuje. Ale všetko toto je to hlavne kvôli tomu, aby to nejakým spôsobom neohrozovalo tých ľudí, nie? Áno, aby to aby... neohrozovalo na zdraví ľudí. Áno. Čiže, dobre už vieme, že tento človek to robí nelegálne. A vlastne ešte aj ohrozuje zdravie ľudí? Áno, lebo proste nesplňa, to, nesplňa čo má. to, čo má. Nesplňa to, čo má. Nesplňa normy, nesplňa zákony, nesplňa vlastne nič. A je úplne jedno, že to vyrába v Rakúsku. Však Rakúsko je členom Európskej únie. Proste sa musí riadiť určitými pravidlami na úrovni Európskej únie, ktoré platia aj u nás. Čo sa týka tých uh, in, interpretácií potom v, v rámci tých členských krajín, samozrejme, môžu tam byť rôzne odchýlky. Je to normálne. Ale ako vravím, ja, keď som na Slovensku, ale predávam v Čechách, ja sa musím riadiť českým trhom. Čiže. Ak niekto má výrobňu a je mi to úplne jedno, či je to certifikovaná rakúska uh, alebo holandská alebo neviem aká, ale predáva na Slovensku, tak sa musí riadiť slovenskými normami. A no, slovenskými a keď to niekto zakonami. neurobi, že neriadi sa? Tak jediné, čo sa s tým dá robiť, je, že proste, uh, dá sa to podať na nejak, dá sa podať podneť samozrejme. Uh, Neskúmala ne som to úplne do hĺbky, ale hygiena akože v tomto prípade vie zasiahnuť a vie nejakým spôsobom, uh, nikdy som sa s týmto nestretla, takže úplne presne neviem, akým spôsobom sa to najviac rieši, ale jediné, čo najviac pomáha, je si proste takú kozmetiku nekupovať a toho človeka proste nepodporovať. Mm -hmm. A čo napríklad, keď si kúpim kozmetiku z Číny? čo sa mi môže stať? Je možné, že tá kozmetika obsahuje niečo, čo tu nie je, zaka, čo tu je zakázané a napríklad môže mi škodiť? Lebo veľa ľudí si objednáva z rôznych takých tých čínskych e-shopov, tých obrovských stránok. Záleží kozmetiku. od toho, ale že, že záleží od toho, že cez čo si to objednávaš. Keď si to objednávaš priamo cez Korejskú, väčšinou to korejské, nie čínske, môže byť mm -hmm. že aj čínske, ale väčšinou to teda korejské. No ja korejské. som akože nemyslela Korejskú, akože korejskú kozmetiku. Ja som myslela, že reálne to objednáš z AliExpressu alebo z aj no to v tom stránky. prípade sa to môže samozrejme stať, ale to už akože ideš na vlastné riziko. Mm -hmm. To ideš na vlastné Čiže riziko. Čiže je to, je to proste, riziko proste je, kúpiť si je niečo riziko. Zo... Áno, mm -hmm. je. Je akože určite je riziko kúpiť si niečo z takýchto pofidernejších stránok, ja to neodporúčam a nerobím. Potom samozrejme sú rôzne také, ktoré uh, nejakým spôsobom uh, fungujú celosvetovo, ale uh, oni sa neriadia uh, Neviem, ako to presne majú v tej Číne, ale viem, že oni majú úplne iné zákony, ako má Európska únia, ale otázka je, a je to veľmi dobrá otázka, veľmi dobrý point, že akým spôsobom to potom funguje, keď ty si objednávaš vlastne cez AliExpress alebo cez niečo na Slovensko, ale ty si to vedome objednávaš zo zahraničnej stránky, oni ťa nenutia, aby si to ako keby nakupoval a ten e-shop ani nefunguje vlastne na Slovensku, ani nemá slovenský preklad väčšinou. To znamená, že. Myslím si, že tam sú také veci, že môžu sa udeť, že ti povedia, že no však ale nemal si, si to kupovať, hej proste, e je to riziko, ale nie som si týmto úplne istá. Takže... No, skôr to vás zaujíma, že kebyže napríklad teraz si kúpim z, z nejakej takejto stránky a niečo mi to spraví že ja neviem a potom zistím, že to vlastne obsahovalo niečo, čo tu nie je povolené, že či ja nejakým spôsobom sa môžem, že či mám nejaké práva, vieš, tejto Maximálne tejto tak s výrobcom by som mm -hmm. povedala, pretože to je to, že ty si si to kúpila na svoje vlastné triko. To je asi tak, ako keď ja pôjdem na dovolenku niekde, kde je povolené kupovať si tretinoin, ktorý je u nás zakázaný na voľný predaj, ale je iba na predpis, ale sú napríklad Grécko alebo Španielsko a európske krajiny, ktoré ten tretinoin povolujú do určitej koncentrácie aj na voľný predaj a potom by som sa tu išla stiažovať na úrad, lebo ja som si to kúpila v Španielsku, že proste mi mm -hmm. to niečo urobilo. Mm -hmm. Neviem, či by som akože veľmi s týmto pochodila, hej? Čo toto je tre tretinoium? To je vitamín A, to je kyselina retinová. Aha, a to už som počula. Tu sa, tu sa, to, tu sa to nepredáva? Tu sa to môže predávať iba na predpis. Aha, Vitamín A. Mm -hmm. Vitamín A je iba na predpis. Myslím ako, že tre retinoid. Taký silný na retinová. Mm -hmm. Pozor, ešte máš retinoidy a to sú Aha, aj voľne to dostupné to zložky. Áno, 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 aj. pozor, pozor. Mm -hmm. Tam je to trošku rozdiel. Hej, že ty najsilnejší druh vitamínu A, uh, čiže retinoid, kúpiš uh, retinal dehyd, mm -hmm. retinal. Potom je retinol a potom sú ešte mm -hmm. také rôzne mm -hmm. tieto. To je proste skupina látok. Mm -hmm. Chápem. Ja som ťa uh, tak prvýkrát viacej uh, zaznamenala na Instagrame, keď si riešila tému veci po záruke. A ja som vtedy vyhádzala väčšinu mojej kozmetiky, ktorú som doma mala, pretože som zistila, že na kozmetike také ten, uh, taká tá akože otvorené, také taká tá ikonka, že otvorený krémik, ako keby to vyzerá. A, uh -huh. a na tom nejaké číslo znamená, že toľko mesiacov od otvorenia toho produktu ho môžem používať a potom už nie a musí ísť do koša. A to mi úplne vtedy, že som si tak povedala, bože, ja si nemôžem dávať veci pozharuke na tvár, tak som všetko vyhádzala, že všetko a mne skoro nič neostalo. Uh, ako to s tými vecami po záruke Čo sa stane, keď ja budem používať krémik po záruke? Vybuchne mi v rukách alebo na tvári, alebo čo sa stane? Uh, čo sa týka kozmetiky a kozmetiky po záruke, ja viem, že v tomto sa názory trošku rozchádzajú, aj názory možno odborníkov, ale ja sa v tomto smere staviam na rovnakú stranu, ako, ako uh, alebo teda na takú stranu, že uh, kozmetiku po záruke by sme mali vyhodiť. Lebo Uh, tam sa nebavíme o tom, že tvár nám vybuchne. Ale či sa bavíme o dekoratívnej kozmetike, alebo sa bavíme o uh, teda skin care, tak tam nastávajú rôzne procesy. A treba si uvedomiť, že v momente, ako uh, ja, ako zákazník, uh, použijem kozmetiku, ktorá je po záruke, to znamená, už prešla tá doba period after opening, sa to volá, mm -hmm. PAO, čo je vlastne ten Mock s tým nápisom tam, s tými číselkami. Hej, hej. A m je za tým väčšinou, akože mám. Uh, tak uh, v tom momente sa absolútne uh, správam na vlastné riziko. To znamená, že aj keby mi tá kozmetika niečo spôsobila, tak si môžem akurát tak pískať medzi stebla trávy, lebo jednoducho ten výrobca od toho doje ruky preč. Zatiaľ, čo keď sa niečo stane v, v rámci používania tej kozmetiky počas, tak samozrejme tam sú náležité postupy, ktoré treba dodržiavať a ktorými ten výrobca vlastne rieši tento problém. A najhorší problém, ktorý sa stane a ktorý ti už ten výrobca nezaručí, je, že sa ti rozpadne konzervačný systém. A keď sa rozpadne konzervačný systém, tak sa tam množia baktérie. A ja keď si predstavím tie množiace sa baktérie v tých mojich očných tieňoch, ktoré som nepoužila rok a pol a už sú dávno po vlastne period after opening, tak ja si to nemôžem dať na oko. Proste ja si tam predstavím tie milióny tých baktérií. A nechcem byť teraz úplne konkrétna, ale ja tým, aká som proste pedantná na tú hygienu, tak ja sa staviam na jednu jedinú stranu. A to je, že proste pokiaľ nedokážeš spotrebovať tej kozmetiky toľko, tak si toľko nekupuj. Alebo ju toľko nepúžiuj, Alebo ju posuň niekomu, kto ju spotrebuje. Ale nepoužívajú po záruke. Navyše pri krémoch a pri týchto pro ostatných produktoch ešte dochádza, vieš, k čomu? Že sa ti začnú oddelovať fázy. Áno, to som, to som videla presne, že sa to oddelilo na sa tú ti voda, a, voda a, olej. a olej. Áno, pretože emulgátory už tiež sú nestabilné, lebo tie testy stability, ktoré tie produkty majú, tak nejakým spôsobom sú určené na určitý čas, kedy ti aj ten výrobca garantuje to, že ten produkt nezmení napríklad vôňu, farbu, e, konzistenciu, neoddelia sa ti tie fázy a najmä sa nerozpadne ten konzervačný systém, ktorý tam je. Takže sa ti tam nepremnožia baktérie, nezačne sa ti tam robiť plieseň a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Čiže Používajte tú kozmetiku, nešetrite si to na lepšie časy, keď si kúpite drahšiu kozmetiku, tak na čo si ju potom kupujete, keď ju nepoužívate. Hej, že proste naozaj je to o tom, že uh, ak niečo také doma mám a chcem to spotrebovať, tak silou mocou to proste by som mala použiť do toho dátumu od otvorenia. Ja to robím tak, keďže mám veľa kozmetiky doma. No to som sa presne Ja opýtať. si píšem, jak na lieky, kedy som to otvorila. Mm -hmm, že máš tam vlastne ten... Datum. Nie, na, ja si to nepíšem na tie produkty, ale píšem si to vedľa do takého zošitka, ja mám aj taký itinerár, ale to preto, lebo ja tam mám v tom lepší prehľad ako fyzicky na tých produktoch, lebo ja ani v tých produktoch niekedy nemám až taký prehľad ako mám v tom zošitku, to znamená, že ja keď otvorím nový produkt, alebo mi príde nový produkt na testovanie, ja ho idem otvárať, tak ja si tam presne napíšem, že kedy bol otvorený. No dobre, ale ako toto z praktického hľadiska uh, vieš zvládnuť? si odsledovať, keď máš napríklad, dajme tomu, doma 200 otvorených produktov, každý si otvorila v inom čase, Sice to máš zo všetkého napísané, ale každý aj mu tá, tá doba uplynie v inom čase. Ako vie, že už sa to udialo? No pozor, Či ty vždy, tu sa keď ježde... s brutálnym organizátorom všetkého, mm -hmm. tak mi to povedz. Znamená, že ja keď otvorím ten produkt, ja si nenapíšem, kedy som ho otvorila. Kedy končí? ale ja si ho napíšem a dokonca mám aj tak, že mesiace, že január, február, marec, apríl, majú júl. Produkty tam máš. A mám tam presne vypísané tie produkty, ktoré, ktoré, ktoré v tom čase majú skončiť. To znamená, že ja keď otvorím produkt v januári a máš 6 mesiacov, čiže by som ho mala spotrebať do júla, tak ja si ho zapíšem do, do kolónky júla. júl, tu, áno, expiruje. Lebo už som ho otvorila. Ej, ale ja som brutálny organizátor. Ja som, toto to, to, to si nevšimaj. Boha. Ale akože, nie je to nič. Stačí ti jeden zošit. A pero k tomu zošitu. A vždy keď otvoríš, tak proste si to iba zapísať. Ale ja to robím aj s liekmi, lebo proste... Uh, ja mám aj malé dieťa, ktoré je často choré. My máme s manželom určité lieky dospelácké. A proste ja mám doma liekov a liekov, ktoré sú aj pootvárané. A ja keď si tam nenapíšem, alebo môj muž, keď otvorí a ja nenapíše tam ten dátum, kedy to otvoril, mňa to dokáže totálne vytočiť do vývrtky, lebo ja si myslím, že ten liek tam je, keď ho potrebujem. A ja prídem a zistím, že ten liek už je tam otvorený dva mesiace. A nie je tam napísané, a kedy A nie je tam ho napísané, kedy to otvoril. A no takže tak. ja ho môžem akurát tak zobrať a ja môžem ho vyhodiť. Lebo napríklad lieky proti kašlu, mm -hmm. predajné, sú iba na otvorenie 4 týždne. Potom mm -hmm. už sú ti na nič. No a čo sa týka tejto doby po otvorení, sú, je k niektorým produktom milosrdnejšia, že napríklad keď máme také rúže, to ma konkrétne zaujíma. Tie vôbec. No, rúže a oči, všetko, čo ide k slizniciam, vôbec. Telové mlieko ešte by som možno, tak nejakým pokiaľ ešte vyzerá, že fajn, alebo čo, lebo na tele máme aj hrubú kožu a proste ešte, alebo krém na nohy, vieš, ešte tam by som to dokázala... Keď sme sa o tomto bavili spolu, tak ja som vyhodila skoro všetko, ale jediné, čo som si nechala, boli rúže. Uh, len také faktory už boli, že, že dávno, dávno, tak som vyhodila, ale rúže som si nechala, lebo si hovorím, že tu sa žiadne chemické väzby nerozpadli, však drží to, pokope, to v poriadku. Takže rúže tiež preč. To, že ty to nevidíš, neznamená, že sa tam nič nedieje. Vnútri. Inside. A hlavne všetko, čo ide nejakým spôsobom na sliznice. Čiže pery a oči. To sú základné veci ktoré by som proste neurobil. Ale rozmýšľam nikdy. teraz, čo mám na sebe, ale všetko mám nové. Všetko, ale nie, ale, nové. Akože, keď si to tak, ale keď si to tak zoberieš, tak proste ten rúž aj ješ počas dňa. No. No. A ty tam tie baktérie. No. Ješ. no. A máš ich tam a sú tam fajnovo. A potom, a potom sú tam aj také herpesy. A stačí, aby si si ten rúž dala, hej, keď si bola chorá alebo mm -hmm. čokoľvek. A už to je tam. A už proste to, akože väčšinou ten konzervant, pokiaľ je to ešte v rámci záruky, tak on by to mal vyhubiť. Tak funguje konzervant. A tak sa robia aj zaťažové testy. Že zoberieš produkt na zaťažový test e, konzervácie a, a teraz tam dávaš ty fyzicky tie baktérie. Normálne ich tam nalieváš do toho produktu a teraz sa vlastne sleduje účinnosť toho konzervačného systému, že či ich dokáže vyhubiť ten konzervačný systém. Mm -hmm. A vtedy sa určuje tá účinnosť toho konzervačného systému. A z tohoto dôvodu každá kozmetika, ktorá obsahuje vodu, by mala mať konzervačný systém. Čo väčšinou, ľudia, ktorí si len tak vyrábajú kozmetiku, nedodržiavajú a už vôbec nedodržiavajú tieto uh, vlastne uh, mikrobiologické zaťažové testy. Čiže vlastne u tých ľudí, ktorí to vyrábajú doma, ako sme sa bavili predtým, je možné, že to vôbec ten systém nemá. To znamená, že to tam má tie baktérie a podobné veci a ty keď to dávaš na seba, tak... Dle. Ono sa to rozmnoží. Ono sa to časom rozmnoží jednoducho. Uh, Môžeš samozrejme nejakým spôsobom udržať tú kozmetiku ešte ceca stabilnejšiu tým, že ju strčíš do chladničky a že proste chvíľku to vydrží, a, ale po určitom čase a najmä s menou napríklad aj teplú, že, že v kúpeľni je väčšia, vyššia teplota, je tam vyššia vlhkosť, to znamená, že tam ten proces je, že 4 krát 4, 4. rozumieš? že mm -hmm. sa to tam proste úplne celé rozmnoží. A, čiže z tohto dôvodu ináč, že veľmi dobrý tip dávam, že nenechávať si kozmetiku v kúpeľni iba tú, čo tam používaš tú, čo aktuálne používaš. Mm -hmm. Predlžíš tak vlastne tú dobu toho uh, výrobku, aj že sa ti možno pomalšie oddelia tie fázy, že treba ešte mesiac je po spotrebe, že to ešte vieš dopoužívať, uh, kým sa ti to viac... Lebo tam sa všetky tie procesy urýchlujú v tej kúpeľni. Čiže napríklad ja síce mám 250 krémov doma, ale v kúpeľni mám len jeden alebo dva, ktoré aktuálne používam. Všetky ostatné sú niekde, kde je izbová teplota, kde nie je taká vlhkosť ako je v kúpeľni. Mm -hmm. Čiže vlastne, lebo ja som si nedávno, tak, ale to bolo ešte predtým, než som videla tieto tvoje uh, stories, uh, som mala tak, taký jeden, a to som mala celkom rada na tvár, také, také sérum, to takto akože že také modré to bolo, také to bolo príjemné. A ono zrazu sa z toho stali dve časti. No a ja som to pohrkala, lebo si hovorím, že však veď asi to treba pohrkať. No a nešlo to. Tak som to normálne aj potom tak pomiešala. Som to otvorila, tou paličkou som to pomiešala a bolo vidieť, ako je tam taký gel a také, že sa to tak akože oddelilo. Tak som vtedy pochopila, že už je tomu koniec, ale nestačí teda hrkať. Lebo sú aj produkty, ktoré keď pohrkáš, tak akože fungujú ďalej. Sú vyslovene produkty, ktoré vyžadujú pohrkanie. No to, to znamená, no to. že výrobca to píše. Mm -hmm. A potom, áno, jasné, lebo keď pohrkáš, tak v tom momente tá emulzia sa nejakým spôsobom spojí Daj si do, do flašky olej s vodou a pohrkáš. Mm -hmm. Však spojí sa to na chvíľu, ale no, v tom momente sa to potom oddelí. Na chvíľu a rýchlo to musíš, na chvíľu, vieš? Na chvíľu, no tak dobre, ale tak ako čo, a čo si tým získala teraz, vieš, že, že logicky, hej, čo si tým získala, áno. no. Jednoducho naháňaš čas, ktorý tam už bohužiaľ nie je, hej, a to, že ty vidíš, fyzicky vidíš, že sa oddelila emulzia, tak to už je ten ďalší krok potom, ako už je tam rozpadnutý aj ten konzervačný systém. Takže to je ešte to horšie. A to je to, čo nevidíme, by som pokladala za horší scénar, uh, scenár, ako to, že ty si musíš zamiešať sérum, aby si si ho mohla aplikovať. Tak som teraz vedavá, koľko ľudí po tomto, ako si toto vypočuje, pôjde do svojich kozmetických skriniek a stolíkov a kúpeľní a vyháže všetko, čo tam má a čo už sa buď oddelilo, alebo už minimálne je Staré, dajte potom vedieť. Ja už som to robila, ale teda musím ešte sa pozrieť aj na tie rúže, lebo pár ich tam ostalo teda mm, po záruke. Ja napríklad na dekoratívnu kozmetiku vôbec nie som takto zaťažená, čiže ja mám iba aktuálne to, čo používam. Ak dostanem nejaké PR balíky, dekoratívky väčšinou, takže z dm a tak ďalej, tak buď to darujem našej malej, ktorá to úspešne dotiahne do konca nejakým spôsobom, buď to... Uh, proste padne, že sa to rozbí, alebo čokoľvek, že proste buď to dám teda malé na hranie, alebo ju posuniem ďalej, väčšinou ju dávam do vianočných balíčkov, ale ja ju neotváram tým pádom. Ja ju akože ukážem všetko, ale neotváram ju a dávam ju potom treba do vianočných balíčkov práve pre to ozetko, aj pre mamičky, aj pre detičky a tak ďalej. A čiže ja používam aktuálne iba svoje produkty a používam ich tak, že ich dopoužívam za ten čas, Mám asi tri alebo štyri produkty na pery, mám uh, dva make-upy, ktoré ale sa míňajú samozrejme rýchlejšie, mám jednu konturovaciu tyčinku, jeden, uh, jednu lícenku a jeden produkt na obočie, možno dve maskary a s tými funguje. Maskaru treba meniť každé tri mesiace, hej, keby náhodou... Tá vyschne, ale... Buď, no sú maskary, ktoré nevyschnú. Áno. Ale... sa toto vždy, toto je fakt vec, ktorú mením pravidelne, lebo to... Dva až tri mesiace, hej, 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 lebo to je opäť sliznica, oko, veľmi citlivé, hej takže nikto nechce nejaký zákal alebo niečo. Mám tu teraz na záver také body, ktoré som nevedela priradiť akože k tomu, o čom sme sa bavili doteraz, ale sú to také veci, že na čo potrebujem odpoveď. Prvá vec. Na tvojom profile som totiž videla taký strašne komplikovaný návod na to, čo s výrážkami lebo väčšina ľudí proste vytláča. A ty si tam mala, že také lepky teraz, potom také lepky, potom toto, dva dni toto, jeden a pol dňa toto trvá a koniec výsledok hotovo. Čo je taký ten návod, že čo robiť, keď zrazu sa zobudíš, a máš nejaký problém? A čo sa týka výražok, tak väčšinou je to iba o tom, že hasíme už to, čo je. Lebo tá výražka ona sa už formovala dlho a ona proste prejde tým svojim procesom a my ho nejakým spôsobom neovplyvníme. Môžeme ho maximálne tak nejak urýchliť, hej? aby ten proces ako keby bol rýchlejší. Keď si, ho vý... Keď si tú výrážku vytlačíme, tak si zakladáme na niekoľko problémov. Prvým je, že sa tam, tam vytvorí jazva v tom mieste. Druhým je, že sa tam vytvorí pigmentácia, tzv. pozápalová pigmentácia, ktorý sa veľmi ťažko Zbavuje, ale tá sa tam môže vytvoriť aj bez toho, že by sme vytlačali, ale jej eliminácia by mala potom trvať kratšie. Čiže keď vytlačame, tak proste spôsobujeme tej pleti traumu, na ktorú potom ona nejakým spôsobom reaguje. Takže sú také rôzne lepky. Mm -hmm preto si videla ten príspevok, Áno. ktoré dokážu pomôcť tým, aby ad jedna, my sme si tú výražku hlavne nevytlačali, lebo my si to vlastne prekrieme tou lepkou a tým pádom proste nemáme furt tendenciu chodiť a mačkať. Čiže či, to je ochrana pred nami? Aj pred nami. Aj tak 90% by som povedala, že pred nami. Ale potom samozrejme v rámci tých uh, náplastí sú dva druhy, sú klasické, uh, ktoré majú aj nejaké aktíva v sebe alebo majú iba ten hydrokoloid, ktorý vytvorí vlastne takéto prostredie na to, aby tá výražka sa rýchlejšie hojila, takéto ideálne, že sa je voda von, ale že sa vracia naspäť do pokožky, že je ideálne hydratované. No a potom, uh, potom vlastne je to um, s aktívami, ktoré zase urýchľujú hojenie alebo prečistujú tú výražku alebo proste niečo takéto, že pomáhajú. A potom je druhý druhý, vlastne, uh, druhý druh, a to je um, s mikrohličkami. A tie mikrohličky vlastne oni ti narušia mierne ten povrch uh, tej pokožky a že tie aktívne zložky prestúpia nižšie a tieto skôr odporúčam na také hnusoby, ktoré nejdú vytlačiť. To znamená na také tie podkožné, ktoré ty cítiš, že ich tam máža, že sa za chvíľku vyklubu, že sú aj také bolestivé na dotyk a že nemajú hlavičku, že sú vyslovene červené, navreté, tak mm -hmm. na tie čo Kročovičky. najskôr práve tie mikrohličky, lebo oni vlastne narušia tú pokožku, vypustia tam tie aktívne látky vlastne a ona tá výražka by sa mala rýchlejšie eliminovať alebo aspoň rýchlejšie dozrieť, keď už teda. Ale mne napríklad zmizne, keď to urobím. Aký máš názor na preventívny botox? Ja som mala botox, keby hmm. si nevedela do svojej glabely. Hmm. Ja som za preventívny botox. To? Áno, toto, toto, hmm. presne. Ja som za preventívny botox, pretože uh, keď už sú tie vrázky zalomené, tak uh, treba toho botoxu dávať o mnoho viac. Ja som za to, že proste človek by mal absolvovať to, na čo sa cíti, alebo čo mu bolo odporúčané, alebo čo chce absolvovať. Uh, ne Nešejmujem niekoho za to, že proste bol na botoxe, alebo nebol na botoxe. Ja som v 30 rokoch absolvovala botox do tej glabely preto, lebo aj ty, keď si teraz všimieš, aj keď na to teraz určite upozorním divákov a poslucháčov, tak zistia, že mne sa vlastne oddeluje nos od čela. Túto takou čiarou. Vidím. Mm -hmm. Takže Ale mne, to by sa, si absolútne mne sa nevšimla. oddeluje nos od, od čela a je to pre mňa problém preto, lebo to vidím aj u mojich rodičov. A vidím, aké už oni majú brutálne Aha. zalomené a hlboké tie vrázky. Čiže ja ju tam nechcem. Akože, dobre, ona tam určite bude už neskôr, že už nebude úplne že vyhľadená. Ani nechcem, aby mi tam pýchali niek veľa botoxu, aby bola úplne vyhľadená, ale chcem, aby proste som predchádzala tomu, aby sa tam tak strašne zalomila, ako sa zalomila mojim rodičom. Lebo sa mi to nepáči, že mám oddelený nos od čela. Ale nikde inde ten botox nepotrebujem ani asi nebudem potrebovať, ani si ho nebudem chcieť nikde inde dať. Že vyslenie je to o tom, okay, že mm -hmm. tým, že ja mám padnuté viečka a tak ďalej, tak ešte je to potom také dosť ako keby púta to pozornosť mm -hmm. na to, že, že, vlastne tam mám čiaru oddelenú. Od akého veku? No ja som začala v 30. Je to, lebo je to niekto s... začína už v 20. To mi príde strašne 20 skoro. 20. to je mega skoro. To je mega skoro, lebo ešte aj ten kolagen tam sa tvorí, aj proste ten elastín, dá sa to ešte zmierniť rôznymi inými neinvazívnymi takými procedúrkami, než píchaním botoxu, napríklad mezoterapiou a tak ďalej. A tak ďalej. A ja by som povedala, že tak od 25. Akože niekto má predispozíciu na hlboké vrázky už vlastne v tej 25-ke. Takže zase by som nerada stanovila nejakú vekovú hranicu a že tohto sa striktne držte, vždy je to prípad od prípadu. Mm -hmm. Čo s kruhmi pod očami? Kruhy pod očami sú veľmi, uh, veľmi uh, závislé od genetiky. To je, to je veľmi silné. Takisto od toho, uh, že či a aké veľmi hrubé máme očné okolie, tú kožu vlastne v tom očnom okolí, čiže či nám nepresvítá uh, veľa a tak ďalej a tak ďalej. No a naj, najlepšie tam je kozmetika prikrátka. Na niektoré veci je proste kozmetika prikrátka. Môžeme to nejakým spôsobom korigovať, uh, napríklad farebne. farebne hej. Uh, to znamená, že nejakou mykou alebo nejakými pigmentami, uh, ktoré obsahujú nielen korektory, ale už máme také, že rozjasňujú celočné krémy. Takže vieme to nejakým spôsobom korigovať ale to je také dočasné, takže ak by niekto chcel trvalé riešenie, tak väčšinou sa dávajú uh, výplne kyselinou hyaluronovou. Kyselina hyaluronová sa tam tak akože najčastejšie uh, aplikuje. Ale ja nie som opäť lekár, uh, estetický dermatológ, čiže uh, v prípade, že niekto má taký nejaký problém, ako sú teda kruhy pod očami, aj jazvy, jazvy, kozmetika neurobí absolútne nič. Uh, a tak ďalej, a tak ďalej, tak by si mal navštíviť odborníka, lebo viac peňazí vrazí do kozmetiky, ktorá je neúčinná, ako do, ako do toho, do toho zákroku. Mm -hmm. Presne tak. Prečo nespať s mokrými vlasami? Lebo sa ti zaparuje pokožka hlavy a to, čo sa ti tam množí, tiež nechceš vidieť pod mikroskopom. Oh, oh. Čiže vysušiť a stačí pokožku vysušiť. Áno áno, hm? áno, áno, áno. v princípe áno, ale treba si dať pozor na to, že vzadu musia byť minimálne pokrk vysušené. Pretože vlastne uh, to, že ty spíš, čím hustišie vlasy máš, tým je to horšie. Uh, pretože ty vlastne, keď spíš, tak sa ti uh, tie um, vlasy pricapia k hlave a vlastne tvorí sa tam také vlhké, Čeplo. teplé mm -hmm. prostredie, hnusné. Nevám to rada, ja keď si to predstavím, vždy, tak mi je z toho, si poviem, že to je strašne hnusné. Hej. A najhoršie na tom je to, že potom tie vlasy, vieš, ak vyzerajú ráno? No otrasne. No otrasne. A ďalšia vec je, že ty máš mokrý ten vankúš a všetko teda z tých vlasov ti ide do toho no, vankúša a na tvár. A na tvár. To, čo sa ti tam, a natvar. A natvar, to, sa ti oh, tam namnožilo. Bože, ale veľa krát, keď ja som už tak unavená večer a to je taký dlhý proces vysušiť a vyrovnať, že ja niekedy si poviem, že bože, v pohode, a ešte ráno ich mám stále mokré, vieš, čiže no, ja skoro... A v pohode ráno vyriešené, ale presne toto, že čo všetko, akože sa tam, no budem si to musieť lepšie predstavovať, keď na budúce budem chcieť ísť spať s mokrými vlasami. Ty si nedávno riešila na Instagram. To, to je zase k tomu množstvu tých produktov koľko šampónu dávať na vlasy to ma tiež dosť tak prekvapilo ale už som to počula aj predtým čo som mala kaderničku v Prahe čo som ku nej chodila tak ona presne hovorila že keď ti nepení pridaj vodu, nie šampón uh, všetci to asi robia úplne opačne a mne napríklad uh, šampón vydrží extrémne krátko možno také no možno mesiac čo sú 4 umytia lebo ja si umývam raza do týždňa vlasy nejako ti zamrzol úsmev. Tebe šampón vydrží mesiac? Mm, Štyri umytia. Mm -hmm. Aha, okay. Ja si dávam, že toľko vieš, toľko to a dvakrát toľko to. A to prečo? No, aby celé vlasy pokrylo. Však ale ono pokrie. A Nie. hlavne ty si máš šampón mnovať iba po hlavy. No čo ja, to ťaháš do dĺžok? No ja si šamponujem, ja používam totiž dva šampony, jeden na pokošku a jeden na dĺžky. No a ten, čo si dám na pokošku, tak ten, oh, to dám tu, a veľa, lebo však aj tu je pokožka všade. Ja viem, kde je všade pokožka potom. A potom si dám ten druhý dodlžok, vieš, potom to umiem a potom dvakrát. Čiže reálne ja míňam šialne veľa šamponov a myslím si, že veľa ľudí miňa oveľa viacej, ako, ako by bolo nutné. Áno, pretože nepoznajú princíp uh, umývania vlasov. Veľmi, Robíš veľmi... to celý život, každý deň. Každý deň. Každý deň. deň, deň? Ak, áno, niektorý, každý áno, deň. Áno, ale to je princíp presne aj umývania tej pokožky tváre preto si ju máš umývať dvakrát a najmä ak si naličená používaš spf -ko. Pretože to je jak s vlasmi dvakrát. Pretože prvý krok odstrániš tzv. hrubú špinu. Ja, ak mám byť úplne akože uprímna, hrubú špinu, to znamená make-up, ten prach, pod mas, to všetko proste, čo máš na tej tvári a rovnako tak aj na tých vlasoch. A v tomto prípade sa používajú väčšinou aj nepenivé produkty a toto je aj dôvod, prečo šampón tak veľmi nezapení pretože ty, ako máš na pokožke hlavy ten mas a ten pot a to všetko a máš to usadené na korinkoch tých vlasov, tak oni sú rezistentné voči vode. Hej, nezmiešaš oleja, vodu, mas a vodu. To znamená, oni sú rezistentné voči vode. Čiže ty si namočíš tie vlasy, ale ten vlas proste nepojme toľko tej vody, aby ten šampón ako keby brutálne teraz zapenil na tej hlave. A ináč bajdu, je ako, že pena nerovná sa umytie. Hej? To ešte aby ja som povedala. Lebo sú šampóny, ktoré nepenia a sú rovnako účinné ako penia. No ktoré ja som penia. také malá a to mi vadilo. Práve, no áno, áno penilo, ale to je, to je zase mám iba pocit, hlave. Že, nemám umité vlasy. A ano. presne to je to, že ja keď si dám ho málo, tak ja mám pocit, že vôbec nemám umité. vieš, v niektorých miestach. Preto si ho dávam tak veľa, aby sa dostal všade. Ale na, prv, na prvú šupu ho není treba vôbec veľa, lebo ty mm -hmm. iba vlastne rozbiješ tie. Uh, dá sa povedať, tie väzby na tých vlasoch, čo sa týka tej hrubej špi a presne takto funguje aj na tvári. Mm -hmm. A až druhý krok čistenia, alebo tá druhý krok šampónu je to, čo ti reálne čistí aj tú pokožku hlavy, aj vlastne do hĺbky aj tú mm -hmm. pokožku pleti, do hĺbky, uh, lebo už tam proste nie je tá hrubá špina, ktorú ty si nejakým spôsobom mechanicky predtým odstránil. A presne takto isto funguje aj šampón. A uvidíš sama, že proste potrebuješ možno, keď začneš tak niekde, že na polovičnom množstve z tej tvojej kopy, ktorú si ty ukázala, ja čo? viem, že to je toľko, ale uh, stále je to ako keby veľa, ale stále aspoň ty budeš mať hneď už od začiatku pocit, že, že aha, tak asi to robí to isté, ako keď si tam dám tónu toho šampónu. A pridávaj radšej vodu, ani šampón. Mm. Mm -hmm. ja, proste to tak je. Proste to tak je, no. Mm -hmm. Ako často umývať štetce? No, veľmi často. No, čo je veľmi často? No, záleží od toho, ako často ich používaš. pretože napríklad, ja sa, ne, ja sa neličím napríklad každý deň, mm -hmm. vieš? Čiže môj odhad je absolútne iný, ako, ako tvoj odhad. Ak sa ličíš každý deň, tak raz za týždeň by si si ich mala vyčistiť. Mm -hmm. raz za týždeň. A takisto by si si raz za týždeň mala vymeniť obliečku na Vancouver lebo sa tam váľaš 8 hodín väčšinou v noci s tvárou aj s tými mokrými vlasmi, takže to dáva celkom zmysel. Áno, to robím, to robím. Ale, ale to nie, je, to znamená, že to by mala robiť ale všetci, lebo na všetkých to platí rovnako. Tie tvoje odumreté kožné bunky, ktoré keď ty spíš na tom vankuši, sa tam odlupujú, tak proste... Ale no fuj. No, je to ale tak, ale tak, a, tak nemusíme sa nad tým pohoršovať, skôr by bolo dobre s tým niečo robiť, čiže proste raz za týždeň si vymeniť obličku na vankuš. Ak, ak má niekto extrémne problémy, treba s akné a s upchávaním porov a s tým, že sa brutálne mastní cez noc a tak ďalej, tak častejšie, o mnoho častejšie. Asi tak raz za 2-3 dní. Mm -hmm. Meniť obličku mm -hmm. na vankuš. Mm -hmm. Lebo tam tráviš skoro jednu tretinu svojho dňa a pokiaľ mm -hmm. spíš tých mm -hmm. 8 hodín, hej? Mm -hmm. pokiaľ spíš menej, tak tam jednu štvrtinu svojho dňa Tráviš len na tom vankuši. Mm -hmm. Ešte mám poslednú otázku. Mm -hmm. um, aký je rozdiel medzi produktami, ktoré vieme kúpiť v nejakej drogerke, takými bežne dostupnými cenovo, a tými napríklad z lekárne alebo z nejakých uh, m, takých tých uh, vyšších, drahších značiek? Je uh, vždy vyššia cena za rukou toho, že je to aj vyššia kvalita? Nie. A to zase, ale neza, ani, toto je jedna strana tej mince, druhá strana je, že to, že je nižšia cena tiež nie je za rukou tej nekvality. Hej? A vždy je to o tých nákladoch toho výrobcu. Či tam používa patentované zložky, či tam používa rôzne high-tech super ingrediencie, ktoré sú novodobé, čiže už ten vstup je drahý do toho produktu. A potom samozrejme, aké má náklady na výrobu, aké má náklady na obaly, aké má náklady na možno ďalší vývoj. A v prípade lekárenských značiek tam vieme, že oni veľmi pracujú na tých rôznych vývojoch a tých výskumoch a tých klinických štúdiách a tak ďalej. To sú všetko aspekty, ktoré vstupujú do ceny výrobku. To znamená, nemôžeme očakávať, že kúpime produkt z lekárne za 5 euro, hej? Pretože eh, jednoducho eh, tam tie firmy sa podielajú na obrovských výskumoch, strašne veľa peňazí vražajú do tých výskumov a to proste sa niekde odráža. Čiže sa to odráža aj na tej predajnej cene, aké náklady má uh, ten za zamestnávateľ na zamestnancov, koľko zamestnancov, koľko vyrába, uh, či má veľkovýrobu alebo malú výrobu. je vždy lacnejšia ako malovýroba, uh, čo sa týka hlavne surovín, nákupu a obalov, lebo čím viac obalov a surovín nakúpiš, tým máš lepšiu cenu samozrejme a tak ďalej a tak ďalej od posledného pera v kancelárii ktoré leží na stole. A to sú proste veci, ktoré sa premietajú do ceny. No a potom samozrejme do ceny sa premieta to, že či ty si to predávaš na svojom vlastnom e-shope a stačí ti to na 20 rokov predávať na svojom vlastnom e-shope, alebo musíš ísť niekde, kde si ten produkt vystavíš, ale nie je to do tvoja, ale nie je mm -hmm. to tvoja sieť. A to nie je iba DMK, to sú aj, za aj to. Áno, presne mm -hmm. samozrejme. A to nie je iba DMK, to sú všetky, všetky kamenné obchody. Mm -hmm. Čiže vlastne bežný človek si dokáže svoju rutinu vyskladať kľudne aj z tých drogierkových o, produktov a Bežný človek by si nemal brať na kozmetiku hypotéku. To znamená, že áno, mal by sa... Ak proste reálne je situácia taká, že človek si to nemôže nejakým spôsobom dovoliť, tak samozrejme áno, kozmetika z drogerie je absolútne dostačujúca a je absolútne vhodná na použitie. Hej? A čo mňa veľmi vítača, keď sa stretávam s tým, že proste nič lepšie ako 60 až 80 eurové krémy neexistuje, čo je ale blbosť, pretože... Ja s tým robím, akože sú veci, ktoré by som možno nemala hovoriť, preto ich nebudem hovoriť, akože sú, sú rôzne také témy, ktorým by som sa možno nemusela venovať, ale môžem povedať, že či je to krém za 80 eur, alebo je to krém za 5 eur, je dôležité, aby to tomu človeku vyhovovalo. Ak mu to a hlavne... bude vyhovovať a bude to pre neho cenovo hlavne to, že keď teraz viem, koľko toho SPF-ka treba používať, no presne, tak nebudem presne. si kupovať krém za 100 eur, keď viem, že o dva týždne ho musím kúpiť znova. A toto je najväčší problém. A toto je najväčší problém, ktorý ja vidím. Lebo my tak všetci, akože ľudia, všeobecne máme zakorenené to, že ak je niečo drahé, tak s tým budem šetriť. Mm. Ale v prípade SPF-ka je to brutálne nežiaduce. Ja som sa preto tento rok zamerala vlastne na recenzie SPF-iek od 10 do 20 eur, respektíve ja to nie ratam na aktuálne koncovú cenu toho uh, produktu, ale rátam to na jed cenu za jednu aplikáciu podľa mm -hmm. tabuliek, koľko by sa malo dať. Lebo niektoré SPF majú iba 30 ml, niektoré 50 a niektoré až 75 mm -hmm. uh, Máme tu aj SPF, ktoré majú patentované technológie, ktoré vydržia na až 6 hodín, to znamená, že tam si reaplikuješ iba dvakrát za deň, zatiaľ čo pri ostatných by to malo byť až 3 krát za deň, každé 3 hodiny. Hej? Mm -hmm. že, uh, a to všetko vplýva na tú cenu toho, výrobku, respektíve to, že či je to pre nás drahé alebo lacné. Čiže mm. z tohto dôvodu ja skôr rátam cenu za jednu aplikáciu, koľko vychádza. Dobre, takže teda vyhodiť produkty po záruke, ano. vymieňať vankúš minimálne jedenkrát. A štiece. čistiť štetce. Čistiť štetce, takže jedenkrát do týždňa vankúš, a vyčistiť štetce. No, jasne. Čo sme ešte mali? Nespať s mokrými vlasami, ano. nemať kozmetiku v kúpeľni, lebo ano. je tam teplo a používať SPF v dostatočnom množstve a šampon prvýkrát nemusí peniť. Áno, presne tak. Mne ani jeden šampon prvýkrát nepení, keď si ho dám v tom množstve a keď si dám taký isté množstvo druhýkrát, tak zapení. A je veľmi dôležité, ako keby... Stále uh, má nejakým spôsobom nie že brať s rezervou, ale brať to tak, že ja som tu teraz podala brutálne heroický výkon vo všetkých informáciách, ktoré som tu na teba vychrlila. Hej, proste, naučila si sa veľa vecí počas tohto podcastu, aj veľa ľudí sa naučí, veľa nových vecí. A ja nepotrebujem, alebo nikto nechce po tých ľuďoch, aby to implementovali okamžite všetko, všetko. do svojej rutiny naraz, hej. Mm. A potom samozrejme sú z toho brutálne vydesení, že čo všetko majú a nemajú robiť a tak ďalej a tak ďalej. Nie, to stačí malými krôčkami postupne uh, najprv jednu, jednej veci sa venovať potom druhej mm -hmm. veci a tak ďalej a tak nejakým spôsobom prirodzene uh, vlastne si budovať tie, tie návyky, tie mm -hmm. presne tak. No dobre, tak, tak postupne máme toho dosť. Mm -hmm. Skúsim ja dneska začnem tými rúžmi, tie vyhodím, nech nemám baktérie v ústach a na perách. A vám už ten si tiež vymením. Tak ďakujem ti veľmi pekne za všetky informácie. Ja ďakujem za pozvanie. A dúfam, že sa z toho veľa naučíte, tak ako som sa ja naučila. Ja ďakujem.